Skutky apoštolov. Kapitola 1. Milý Teofil, v prvej knihe som napísal o všetkom, čo Ježiš robil a učil od začiatku až do dňa, keď bol vzatý do neba. Predtým skrze Ducha Svätého dal príkazy apoštolom, ktorých si vyvolil. Po svojom utrpení sa im 40 dní zjavoval a hovoril o Božom kráľovstve, aby tak mnohými spôsobmi dokázal, že žije. Keď s nimi stoloval, prikázal im: z Jeruzalema neodchádzajte, ale očakávajte splnenie Otcovho zasľúbenia, o ktorom ste odo mňa počuli. Ján krstil vodou, ale vy budete o niekoľko dní pokrstení Duchom Svätým. Keď sa zišli, spýtali sa ho: Pane, chceš azda teraz obnoviť Izraelské kráľovstvo? On im odpovedal: nie je vašou vecou poznať časy alebo chvíle, ktoré určil svojou mocou Otec. Teraz však na vás zostúpi Svätý Duch. Vy dostanete jeho moc a budete mi svedkami v Jeruzaleme, v celom Judsku i Samárii, až do posledných končín sveta. Po týchto slovách sa pred ich očami vzniesol hore, až im ho vzal oblak z dohľadu. A keď tak uprene hľadeli k nebu za odchádzajúcim, zrazu pri nich zastali dvaja muži v bielom rúchu a povedali: mužovia Galilejskí, prečo tu stojíte a hľadíte na nebo? Tento Ježiš, ktorý bol vzatý od vás do neba, príde takisto, ako ste ho videli do neba odchádzať. Na to sa vrátili do Jeruzalema z hory, ktorá sa volá Olivová a je blízko Jeruzalema vo vzdialenosti, ktorú slobodno prejsť v sobotu. Keď tá prišli, vystúpili do hornej siene, kde sa zdržiavali Peter, Ján, Jakub, Ondrej, Filip, Tomáš, Bartolomej, Matúš, Jakub Alfeov, Šimon Horlivec a Júda Jakubov. Všetci títo sa jednomyselne vytrvalo modlili spolu so ženami, s Máriou, Ježišovou matkou a s jeho bratmi. V tých dňoch vstal uprostred zhromaždených bratov Peter, bolo tam zhromaždených asi 120 osôb, a prehovoril: mužovia, bratia, muselo sa splniť písmo, kde predpovedal Duch Svätý Dávidovými ústami o Judášovi, ktorý priviedol tých, čo zatkli Ježiša. Judáš bol jedným z nás a dostalo sa mu podielu na tejto službe. Z odmeny za svoju ničomnosť si kúpil pole, no hneď na to spadol z výšky dolu hlavou, pričom ho roztrhlo tak, že sa z neho vyvalili všetky vnútornosti. Dozvedeli sa o tom všetci obyvatelia Jeruzalema. Preto to pole nazvali vo svojej reči Hakeldamach, čo znamená pole krvi. Lebo aj v knihe Žalmov je napísané: nech jeho príbytok spustne, nech niet nikoho, kto by v ňom býval. A inde: jeho úrad nech prevezme jeden z tých mužov. Preto treba, aby z mužov, ktorí sa s nami schádzali po celý čas, kým pán Ježiš chodil medzi nami, počnúc od Jánovho krstu až do dňa, keď bol vzatý spomedzi nás, stal sa niektorý spolu s nami svedkom o jeho zmrtvých staní. Na to predstavili dvoch: Jozefa, ktorý sa volal Barsabáš a mal príjmenie Justus, a Mateja. Potom sa takto modlili: Pane, ty poznáš srdcia všetkých ľudí. Ty nám ukáž, ktorého z týchto dvoch si si vybral, aby zaujal službu a apoštolstvo, z ktorého Judáš zutekal, aby sa pobral na miesto jemu vlastné. Keď im dali žreby, žreb padol na Mateja, ktorý bol pričlenený k 11 apoštolom. Kapitola 2. Keď nadišiel deň Turíc, boli všetci na tom istom mieste. Tu sa odrazu strhol z neba hukot, ako keď sa ženie prudký vietor, a naplnil celý dom, v ktorom sedeli. Ukázali sa im ohnivé jazyky, rozdelené tak, že na každom z nich spočinul jeden. Všetkých naplnil Duch Svätý a začali hovoriť inými jazykmi, ako im Duch dával hovoriť.
V Jeruzaleme sa práve zdržiavali Židia, zbožní ľudia zo všetkých národov pod nebom. Keď zaznel ten zvuk, zbehol sa veľký dav. Boli zmetení, lebo každý počul hovoriť svojou vlastnou rečou. Celí bez seba a v údive si medzi sebou vraveli. Vari, nie sú všetci títo, čo hovoria Galilejci? Ako je možné, že každý z nás ich počuje hovoriť vo svojej materinskej reči? My, Parti, Médi a Elamci, obyvatelia Mezopotámie, Judská, Kapadokie, Pontu a Ázie, Frígie a Pamfílie, Egypta a oblasti Líbie pri Kyréne, prisťahovaní Rimania, Židia aj prozeliti, Kréťania aj Araby, my všetci ich počujeme rozprávať o veľkých božích veciach svojim jazykom. Všetci žasli a v rozpakoch vraveli jeden druhému. Čo to má znamenať? Ale iní si robili posmešky a hovorili. Opili sa mladým vínom. Na to sa Peter spolu s 11 postavil a zvýšeným hlasom ich oslovil. Mužovia, Židia a všetci obyvatelia Jeruzalema, pozorne počúvajte moje slova a uvedomte si toto. Títo ľudia nie sú opití, ako sa domnievate, veď je iba 9 hodín ráno. Ide však o to, čo povedal prorok Joel. V posledných dňoch, hovorí Boh, vylejem svojho ducha na každé telo. Vaši synovia a vaše céry budú prorokovať. Vaši mladíci budú mať videnia. A vašim starcom sa budú snívať sny. V tých dňoch vylejem svojho ducha aj na svojich služobníkov a svoje služobnice a budú prorokovať. Urobím divy hore na nebi a znamenia dolu na zemi. Krv, oheň a kúdoly dymu. Slnko sa premení na tmu a mesiac na krv, skôr ako príde ten veľký a slávny Pánov deň. Vtedy bude zachránený každý, kto bude vzývať meno Pánovo. Mužovia Izraela, počujte tieto slová. Ježiša Nazareckého Boh medzi vami potvrdil mocnými činmi, divmi a znameniami, ktoré uprostred vás, ako sami viete, vykonal Boh skrze neho. A tohto muža, vydaného na základe určeného Božieho zámeru a predzvedenia, ste vy zmárnili tým, že ste ho rukou zločincov pribili na kríž. Boh ho vzkriesil a zbavil mu k smrti. Veď predsa nebolo možné, aby ho smrť držala vo svojej moci. Dávid o ňom totiž hovorí. Pána som videl ustavične pred sebou, pretože je po mojej pravici, aby som nezakolísal. Preto sa potešilo moje srdce a môj jazyk zaplesal. Ešte aj moje telo bude odpočívať v nádeji, lebo nenecháš moju dušu v podsvetí a nedopustíš, aby tvoj svätý videl porušenie. Dal si mi spoznať cesty života a naplníš ma radosťou pred svojou tvárou. Mužovia, bratia, môžem vám otvorene povedať aj toto. Patriarcha Dávid zomrel a bol pochovaný. Jeho hrob sa až do dnešného dňa nachádza u nás. Keďže bol prorokom a vedel, že Boh sa mu prísahou zaviazal, že posadí na jeho trón potomka z jeho krvi, videl dopredu a ohlásil Kristovo vzkriesenie výrokom. Ani nebol ponechaný na pospas pod svetiu, ani jeho telo nevidelo porušenie. Tohto Ježiša vzkriesil Boh a svedkami toho sme my všetci. Keď ho Božia pravica vyvýšila a keď prijal od Otca Ducha Svätého, ktorý bol sľúbený, vylial ho a vy to teraz vidíte a počujete. Veď Dávid nevstúpil na nebesia, a predsa sám hovorí, Pán povedal môjmu pánovi, zasadni po mojej pravici, kým ti nepriateľov nepoložím ako podnož tvojich nôh. Nech teda celý dom Izraela nepochybne vie, že Boh urobil Pánom aj Kristom toho istého Ježiša, ktorého ste vy ukrižovali. Keď to počuli, bodlo ich to v srdci a oslovili Petra a ostatných apoštolov. Mužovia, bratia, čo máme robiť? Peter im povedal. Kajajte sa. Každý z vás nech sa dá pokrstiť v mene Ježiša Krista na odpustenie svojich hriechov
a príjmete dar Svätého Ducha. Veď tento sľub platí vám a vašim deťom, ako aj všetkým vzdialeným, ktorých si povolá Pán, náš Boh. Aj viacerými ďalšími slovami vydával svedectvo a napomínal ich. Dajte sa zachrániť z tohto zvráteného pokolenia. Tí, čo prijali jeho slovo, dali sa pokrstiť a toho dňa sa k ním pripojilo asi 3000 duší. Zotrvali v učení apoštolov a v spoločenstve pri lámaní chleba a v modlitbách. Každej duše sa zmocňovala bázeň, lebo prostredníctvom apoštolov sa dialo veľa zázrakov a znamení. Všetci veriaci boli pospolu a mali všetko spoločné. Predávali svoje nehnuteľnosti a majetky a rozdeľovali ich medzi všetkých, ako kto potreboval. Deň čo deň jednomyselne zotrvávali v chráme, po domoch lámali chlieb a požívali pokrm s plesaním a s úprimným srdcom, chváliac Boha a tešiac sa priazni všetkého ľudu. A Pán pridával deň čo deň zachránených k tomuto spoločenstvu. Kapitola 3. Peter a Ján v hodine modlitby o 9. vystupovali do chrámu. Práve prinášali istého muža, chromého už od narodenia. Deň čo deň ho kládli pred chrámovú bránu, ktorá sa volá Krásna, aby si pýtal almužnu od tých, čo vchádzali do chrámu. Keď uvidel Petra a Jána, ako sa chystajú vojsť do chrámu, prosil si od nich almužnu. Tu Peter s Jánom upreli pohľad na neho a povedali: Pozri na nás. Muž sa na nich zahľadel v očakávaní, že od nich niečo dostane. Peter však povedal: Striebra a zlata nemám, ale čo mám, to ti dám. V mene Ježiša Krista Nazareckého vstaň a choď. Na to ho chytil za pravú ruku a zodvihol ho. V tej chvíli chromému spevneli nohy a členky. Vyskočil, postavil sa a chodil. Vošiel s nimi do chrámu, prechádzal sa, skákal a chválil Boha. Všetci ľudia ho videli, ako sa prechádza a chváli Boha. Keď spoznali, že to je ten, ktorý sedával pri krásnej bráne chrámu, aby si pýtal almužnu, naplnil ich úžas a boli vo vytržení nad tým, čo sa prihodilo. Keďže sa uzdravený držal Petra a Jána, všetok ľud sa v úžase zbehol k ním do stĺpovej siene, nazývanej Šalamúnova. Keď to Peter videl, prihovoril sa ľuďom: Mužovia Izraela, prečo sa tomu čudujete? Prečo na nás uprene hľadíte, ako keby sme to, že tento človek chodí, urobili svojou vlastnou mocou alebo zbožnosťou? Boh Abraháma, Izáka a Jákoba, Boh našich otcov, oslávil svojho služobníka Ježiša, ktorého ste vy vydali a zriekli sa ho pred Pilátom, hoci on nariadil prepustiť ho. Vy ste sa zriekli svätého a spravodlivého a vyžiadali ste si vraha, aby vám ho omilostil, ale vodcu života ste zabili. Toho Boh vzkriesil z mŕtvych, čoho svedkami sme my. Vierou v jeho meno upevnilo jeho meno tohto muža, na ktorého hľadíte a ktorého poznáte. A viera, ktorá je skrze neho, dala mu úplné uzdravenie pred očami vás všetkých. Teraz, bratia, viem, že vtedy ste to vy, ako aj vaši poprední mužovia, urobili z nevedomosti. Takto však Boh splnil to, čo predtým oznámil ústami všetkých prorokov, že jeho Kristus má trpieť. Kajajte sa teda a obráťte sa, aby vám boli zotreté hriechy, aby od Pána nadišli časy zotavenia a aby poslali Ježiša, vám predurčeného Krista, ktorého musí prijať nebo až do čias napravenia a obnovenia všetkého. O tom odpradávna Boh rozprával ústami svojich svätých prorokov. Už Mojžiš povedal: Pán, váš Boh, vám vzbudí spomedzi vašich bratov proroka ako mňa. Budete ho počúvať vo všetkom, čo vám povie. A všetci, ktorí tohto proroka nebudú počúvať,
budú z ľudu vyhubení. Takisto všetci proroci od Samuela a rad radom všetci ďalší, ktorí hovorili, zvestovali aj tieto dni. Vy ste synovia prorokov a zmluvy, ktorú Boh dal vašim otcom, keď povedal Abrahámovi: v tvojom potomkovi budú požehnané všetky národy zeme. Pre vás najprv vzbudil Boh svojho služobníka a poslal ho, aby vás žehnal tak, že každého z vás odvráti od vašich neprávostí. Kapitola 4. Kým rozprávali k ľudu, pristúpili k ním kňazi, veliteľ chrámovej stráže a Sadukaji, rozhorčujúce nad tým, že učia ľud a v Ježišovi ohlasujú vzkriesenie mŕtvych. Násilím ich odviedli a pretože už bol večer, zavreli ich na noc do väzenia. No mnohí z tých, čo počuli túto reč, uverili, takže počet mužov dosiahol asi 5000. Na druhý deň ráno sa v Jeruzaleme zišli poprední mužovia, starší a zákonníci, veľkňaz Annáš, Kajfáš, Ján, Alexander a všetci, čo boli z veľkňazského rodu. Postavili ich do stredu a vypytovali sa: akou mocou, alebo v akom mene ste to urobili? Vtedy Peter, naplnený Duchom Svätým, im povedal: vodcovia ľudu a starší, ak nás dnes vyšetrujete pre dobrý skutok na chorom človeku, ktorým bol zachránený, potom vedzte vy aj celý izraelský ľud: v mene Ježiša Krista Nazareckého, ktorého ste vy ukrižovali a ktorého Boh vzkriesil z mŕtvych, v ňom stojí tento človek tu, pred vašimi očami zdravý. On je ten kameň, ktorý ste vy, stavitelia, zavrhli, a on sa stal uholným kameňom. A v nikom inom niec spásy, lebo nejestvuje pod nebom žiadne iné meno dané ľuďom, v ktorom by sme mali byť spasení. Keď videli Petrovu a Jánovu odvahu a uvedomili si, že Peter i Ján sú ľudia neučení a jednoduchí, veľmi sa čudovali, spoznali, že títo ľudia boli s Ježišom. Keď videli stáť s nimi aj uzdraveného človeka, nemohli nič namietať. Prikázali im teda, aby vyšli z velerady. Potom sa spoločne radili: čo máme urobiť s týmito ľuďmi? Veď skrze nich sa očividne stalo znamenie. Je to známe všetkým obyvateľom Jeruzalema. A my to nemôžeme poprieť. Ale aby sa to ešte viacej nešírilo medzi ľudom, pohrozme im, aby už nikomu viac nehovorili v tomto mene. Potom ich zavolali a prikázali im, aby už vôbec nehovorili a neučili v Ježišovom mene. No Peter a Ján im odvetili: posúďte sami, či je pred Bohom spravodlivé viac poslúchať vás ako Boha. My nemôžeme nehovoriť o tom, čo sme videli a počuli. Na to im opätovne pohrozili a prepustili ich, lebo nenašli spôsob, ako ich potrestať, a to kvôli ľudu, pretože všetci oslavovali Boha za to, čo sa stalo. Totiž človek, na ktorom sa stalo toto znamenie uzdravenia, mal vyše 40 rokov. Keď ich prepustili, prišli k svojim a porozprávali, čo im povedali veľkňazi a starší. Keď ich počuli, jednomyselne pozdvihli svoj hlas k Bohu a povedali: Pane, ty si stvoril nebo a zem, more a všetko, čo je v nich. Ty si skrze Ducha Svätého povedal ústami nášho otca Dávida, tvojho služobníka: prečo sa búria pohania a národy snujú daromné plány? Pozemskí králi povstali a vladári sa spolčili proti Pánovi a proti jeho pomazanému. Veď v tom meste sa Herodes a Ponský Pilát naozaj spolčili s pohanmi a s izraelským ľudom proti tvojmu svätému služobníkovi Ježišovi, ktorého si pomazal, aby vykonali všetko to, čo tvoja ruka a tvoje rozhodnutie vopred určilo, že sa má stať. Pozri teraz, Pane, na ich hrozby a daj, aby tvoji služobníci hlásali tvoje slovo so všetkou neohrozenosťou. Vystri svoju ruku, aby sa diali uzdravenia, znamenia a divy v mene tvojho svätého služobníka Ježiša. Keď sa modlili, zatriaslo sa miesto, kde boli zhromaždení. Všetkých naplnil Svätý Duch a neohrozene hlásali Božie slovo.
Množstvo veriacich bolo jedno srdce a jedna duša a nikto nepokladal za svoje nič z toho, čo mu patrilo, ale všetko mali spoločné. Apoštoli vydávali mocné svedectvo o zmrtvých staní Pána Ježiša a na nich všetkých spočívala veľká milosť. Nikto totiž medzi nimi netrel biedu, keďže všetci, ktorí vlastnili polia a domy, predávali ich a čo za ne utržili, prinášali a kládli k nohám apoštolov a každý dostal toľko, koľko potreboval. Aj Jozef, ktorému apoštoli dali príjmenie Barnabáš, čo v preklade znamená syn útechy, Levita, rodák z Cypru, mal roľu, predali ju, priniesol peniaze a položil ich k nohám apoštolov. Kapitola 5. Istý muž menom Ananiáš spoločne s manželkou Zafirou predal majetok. S manželkyným vedomím si časť peňazí odložil a zvyšok priniesol a položil apoštolom k nohám. No Peter mu povedal: Ananiáš, prečo ti Satan naplnil srdce? Aby si klamal Duchu Svätému a odložil si z peňazí za predané pole? Či si si ho nemohol nechať a nepredať ho? A keď si ho už predal, nemohol si s peniazmi zaň voľne nakladať? Ako si sa mohol rozhodnúť pre takúto vec? Klamal si nie ľuďom, ale Bohu. Keď Ananiáš počul tieto slová, padol a vypustil dušu. A všetkých, čo to počuli, zmocnil sa veľký strach. Na to mladší vstali, vzali ho, vyniesli a pochovali. Asi o 3 hodiny neskôr prišla aj jeho žena, nevediac, čo sa stalo. Peter sa aj jej spýtal: Povedz mi, za koľko ste predali pole? A ona odpovedala: Áno, za toľko. Tu jej Peter riekol: Prečo ste sa dohodli, že budete pokúšať Ducha Pána? Pozri, nohy tých, čo pochovali tvojho muža, sú práve predo dvermi a vyniesú aj teba. V tej chvíli padla k jeho nohám a vypustila dušu. Keď mládenci vošli dnu, našli ju mŕtvu, vyniesli ju a pochovali k jej mužovi. Tu zavládol veľký strach v celej cirkvi a medzi všetkými, ktorí o tom počuli. Medzi ľudom sa rukami apoštolov dialo veľa znamení a divov. Všetci boli jednomyselní a zdržiavali sa v Šalamúnovej stĺpovej sieni. Nik iný sa neodvažoval preniknúť medzi nich. Ale ľud ich zveleboval a stále pribúdalo mnoho mužov i žien veriacich v Pána. Ešte aj chorých vynášali na ulice a kládli ich na ležadlá a lôžka, aby aspoň Petrov tieň padol na niektorého z nich, keď tadiaľ pôjde. Aj z miest okolo Jeruzalema sa schádzalo množstvo ľudí, ktorí prinášali chorých a trápených nečistými duchmi a všetci boli uzdravení. Vtedy vystúpil veľkňaz a všetci, čo boli s ním, totiž strana Sadukajov, plný žiarlivosti, položili ruky na apoštolov a uvrhli ich do verejného väzenia. Ale Pánov anjel otvoril v noci dvere žalára, vyviedol ich von a povedal: Choďte do chrámu, postavte sa a hovorte ľudu všetky slová tohto života. Oni ho počúvali, vošli včas ráno do chrámu a učili. Keď prišiel veľkňaz a tí, čo boli s ním, zvolali veľradu i všetkých starších spomedzi synov Izraela a poslali do väzenia sluhov, aby priviedli apoštolov. No títo ich v žalári nenašli. Vrátili sa teda a oznámili: Väzenie sme našli celkom bezpečne uzamknuté. Strážnici stáli pri dverách. Ale keď sme otvorili, nenašli sme dnu nikoho. Keď veliteľ chrámovej stráže a veľkňazi počuli tieto slová, boli v pomykove, čo sa to vlastne stalo. Tu kto si prišiel a oznámil im: Muži, ktorých ste uväznili, stoja v chráme a učia ľud. Na to odišiel veliteľ stráže so sluhami a priviedol ich, nie však násilím, lebo sa báli ľudu, aby ich neukameňoval. Priviedli teda apoštolov a postavili ich pred veľradu. Veľkňaz im povedal: Dôrazne sme vám zakázali učiť v tomto mene. A hľa, vy ste naplnili Jeruzalem svojim učením a chcete na nás uvaliť
krv toho človeka. Na to Peter a apoštoli odpovedali: Boha treba poslúchať viac ako ľudí. Boh našich otcov vzkriesil Ježiša, ktorého ste vy povesili na drevo a zabili. Boh ho však svojou pravicou povýšil za vodcu a spasiteľa, aby daroval Izraelu pokánie a odpustenie hriechov. Svedkami týchto vecí sme my a Duch Svätý, ktorého dal Boh tým, čo ho poslúchajú. Keď to počuli, zúrili a chceli ich zahubiť. Vtedy vo velerade vstal istý farizej menom Gamaliel, učiteľ zákona, ktorého si vážil celý národ, a rozkázal vyviesť tých ľudí na chvíľu von. Potom im povedal: Mužovia Izraela, dobre si rozmyslite, čo chcete urobiť s týmito ľuďmi. Lebo prednedávnom povstal Teudas a hovoril o sebe, že je niekto. Pridalo sa k nemu asi 400 ľudí, no keď ho zabili, všetci, čo sa mu dali presvedčiť, sa rozprchli a nikto z nich neostal. Po ňom v dňoch súpisu povstal Júda Galilejský a strhol zo sebou ľud. Aj on zahynul a rozprchli sa všetci, čo sa mu dali presvedčiť. Preto vám hovorím, odstúpte od týchto ľudí a nechajte ich. Lebo ak tento zámer alebo toto dielo pochádza z ľudí, rozpadne sa. No ak je z Boha, nebudete ich môcť vyhubiť, aby sa neukázalo, že bojujete aj proti Bohu. I dali sa mu presvedčiť. Zavolali si apoštolov, dali ich zbičovať, prikázali im nerozprávať v Ježišovom mene a prepustili ich. Oni odišli spred velirady natešení, že boli uznaní za hodných znášať potupu pre toto meno. Každý deň neprestajne vyučovali v chráme i po domoch a zvestovali evanjelium, že Ježiš je Kristus. Kapitola 6. V tých dňoch, keď rástol počet učeníkov, helenisti začali šomrať na Hebrejov, že pri každodennom obsluhovaní zanedbávajú ich vdovy. 12 teda zvolali zhromaždenie učeníkov a povedali: Nepatrí sa, aby sme my opúšťali Božie slovo a obsluhovali pri stoloch. Preto si, bratia, vyhliadnite spomedzi seba 7 osvedčených mužov plných ducha a múdrosti, ktorých ustanovíme na túto službu. My sa však budeme plne venovať modlitbe a službe slovom. Táto reč sa zapáčila celému zhromaždeniu. Zvolili si Štefana, muža plného viery a Ducha Svätého, ďalej Filipa, Prochora, Nikanora, Timóna, Parmena a Mikuláša, prozelitu z Antiochie. Postavili ich pred apoštolov, modlili sa a kládli na nich ruky. Slovo Božie sa vzmáhalo a počet učeníkov v Jeruzaleme mimoriadne rástol. Aj veľké množstvo kňazov poslušne prijalo vieru. Štefan, plný milosti a sily, konal medzi ľudom veľké divy a znamenia. Tu povstali proti nemu niektorí zo synagógy, zvanej synagóga Libertíncov, Kyrenčanov a Alexandríčanov, ako aj tých, čo boli z Kilíkie a Ázie. Hádali sa so Štefanom, ale nevládali odporovať múdrosti a duchu, ktorý im hovoril. Vtedy naviedli mužov, ktorí vraveli: Počuli sme ho rozprávať rúhavé reči proti Mojžišovi a proti Bohu. Pobúrili ľud, starších a zákonníkov. Potom k nemu pristúpili, zmocnili sa ho a odviedli pred veľradu. Postavili falošných svedkov, ktorí vraveli: Tento človek neprestajne hovorí proti tomuto svätému miestu a proti zákonu. Počuli sme ho totiž hovoriť, že Ježiš, ten Nazarecký, zborí toto miesto a zmení poriadky, ktoré nám dal Mojžiš. Všetci, čo sedeli vo velerade, na ňo uprejne pozerali a videli, že jeho tvár je ako tvár anjela.
Kapitola 7. Veľkňaz sa ho spýtal: Je to naozaj tak? A on odpovedal: Mužovia, bratia a otcovia, počúvajte. Boh slávy sa zjavil nášmu otcovi Abrahámovi, keď bol ešte v Mezopotámii, skôr ako sa usadil v Chárane, a povedal mu: Odíď zo svojej krajiny a od svojich príbuzných a choď do krajiny, ktorú ti ukážem. Na to odišiel z krajiny Chaldejcov a usadil sa v Chárane. Odtiaľ po otcovej smrti ho Boh presťahoval do tejto krajiny, v ktorej teraz bývate vy. V nej mu nedal dedičný podiel ani na stopu nohy, ale prisľúbil, že túto krajinu dá do vlastníctva jemu a po ňom jeho potomstvu, hoci nemal dieťa. Boh povedal, že jeho potomstvo bude prišelcom v cudzej krajine. Zotročia ho a 400 rokov s ním budú zle zaobchádzať. Avšak ja budem súdiť ten národ, ktorému budú otročiť, povedal Boh. A potom výjdú a budú mi slúžiť na tomto mieste. Na to mu dal zmluvu obriezky a tak splodil Izáka, na 8. deň ho obrezal, Izák zasa Jákoba a Jákob 12 patriarchov. Patriarchovia žiarlili na Jozefa a predali ho do Egypta, ale Boh bol s ním a vyslobodil ho zo všetkých súžení. Dal mu milosť a múdrosť pred faraónom, egyptským kráľom, a ten ho ustanovil za hlavného správcu Egypta a celého svojho domu. Na celý Egypt i Kanán však prišiel hlad a veľké súženie. Naši otcovia nemali čo jesť. Keď sa Jákob dopočul, že v Egypte jesto obilia, poslal ta poprvý raz našich otcov. Pri ich druhej návšteve sa Jozef dal spoznať svojim bratom a tak sa faraón dozvedel o Jozefovom rode. Jozef prikázal pozvať k sebe svojho otca Jákoba i celé príbuzenstvo, 75 osôb. Jákob teda prišiel do Egypta. Zomrel tam on aj naši otcovia. Preniesli ich do Sychemu a uložili v hrobe, ktorý kúpil Abraham od Emorových synov v Sycheme. Keď sa blížil čas, aby Boh splnil sľub, ktorý dal prísažne Abrahamovi, ľud sa v Egypte vzmáhal a rozmnožoval, kým v Egypte nenastúpil iný kráľ, ktorý už o Jozefovi nevedel. Tento úkladne trápil náš rod a našich otcov nútil odhadzovať svoje nemluvňatá, aby nezostali nažive. Práve v tom čase sa narodil Mojžiš a bol krásny pred Bohom. V otcovskom dome ho chovali 3 mesiace a keď ho vyložili, ujala sa ho faraónova dcéra, ktorá si ho vychovala za vlastného syna. Tak sa Mojžišovi dostalo vzdelania v celej múdrosti Egypťanov, takže bol mocný vo svojich slovách i činoch. Keď dovršil 40 rokov, zatúžil navštíviť svojich bratov, synov Izraela. Keď uvidel, ako na jednom z nich páchali bezprávie, postavil sa na jeho obranu, pomstil sa za ňoho a Egypťana zabil. Nazdával sa, že jeho bratia pochopia, že Boh im jeho rukou prináša záchranu. Oni však nepochopili. Na druhý deň sa medzi nimi objavil, práve keď sa vadili, i dohováral im, aby sa pomerili. Mužovia, veď ste bratia. Prečo teda jeden druhému ubližujete? Tu ho ten, čo kriudil svojmu blížnemu, odstrčil a povedal: Kto ťa ustanovil za knieža a sudcu nad nami? Či ma vari chceš zabiť, ako si včera zabil toho Egypťana? Po týchto slovách Mojžiš ušiel a býval ako cudzinec v krajine Madián, kde sa mu narodili 2 synovia. Po uplynutí 40 rokov sa mu na púšti pri hore Sínaj zjavil v plameni horiaceho kra anjel. Keď Mojžiš uzral tento úkaz, zadivil sa, ale keď sa priblížil, aby si to lepšie obzrel, zaznel Pánov hlas: Ja som Boh tvojich otcov, Boh Abraháma, Izáka a Jákoba. Mojžiš sa rozochvel a neodvážil sa ďalej skúmať. Pán mu povedal: Zobuj si sandále z nôh, lebo miesto, na ktorom stojíš, je zem svätá. Videl som,
Dobre som videl, ako trpí môj ľud v Egypte. Počul som jeho vzdychanie a tak som zostúpil, aby som ho vyslobodil. Teraz teda poď, pošlem ťa do Egypta. Toho Mojžiša, ktorého odmietli, keď povedali, kto ťa ustanovil za knieža a sudcu. Toho poslal Boh ako knieža a vysloboditeľa s pomocou anjela, čo sa mu zjavil v kre. A Mojžiš ich vyviedol, pričom robil divy a znamenia v egyptskej krajine, na Červenom mori a 40 rokov na púšti. Je to ten Mojžiš, ktorý povedal synom Izraela, Boh vám vzbudí proroka ako mňa spomedzi vašich bratov. Ten bol vtedy v zhromaždení ľudu na púšti prostredníkom medzi anielom, ktorý k nemu hovoril na vrchu Sínaj a našimi otcami. On dostal slová života, aby nám ich odovzdal. Naši otcovia ho však nechceli poslúchať, ale ho zavrhli a srdcom sa obrátili k Egyptu. Áronovi povedali, urob nám bohov, ktorí pôjdu pred nami, lebo nevieme, čo sa stalo s tým Mojžišom, ktorý nás vyviedol z egyptskej krajiny. V tých dňoch zhotovili teľa, modle priniesli obeť a radovali sa z diela svojich rúk. Vtedy sa Boh od nich odvrátil a vydal ich, aby slúžili nebeským vojom, ako je napísané v knihe prorokov. Dom Izraela, čím neste prinášali žertvy a obete po 40 rokov na púšti? Veď ste so sebou nosili stánok Molocha a hviezdu svojho boha Rajfa, modly, ktoré ste zhotovili, aby ste sa im klaňali. Preto vás presídlim až za Babylon. Naši otcovia mali na púšti stánok svedectva, a to podľa príkazu toho, ktorý nariadil Mojžišovi, aby ho zhotovil podľa vzoru, ktorý videl. Naši otcovia stánok prevzali a za Jozú ho priniesli na územie pohanov, ktorých Boh vyhnal spred našich otcov, kde bol až do dní Dávida. Dávid našiel milosť u Boha a žiadal, aby našiel Jákobovmu Bohu príbytok. No a Šalamún mu vybudoval dom. Lenže najvyšší neprebýva v domoch vytvorených rukou, ako hovorí prorok. Nebo je mojím trónom a zem pod nožou mojich nôh. Akýže mi postavíte dom, hovorí Pán, kde je nejaké miesto pre môj odpočinok? Či to všetko neurobila moja ruka? Vy tvrdošími, s neobrezanými srdcami aj ušami, vy sa vždy protivíte Duchu Svätému, tak ako vaši otcovia. Ktorého proroka vaši otcovia neprenasledovali? Zabili aj tých, čo predpovedali príchod spravodlivého. Ale teraz ste sa jeho zradcami a vrahmi stali vy, ktorí ste prijali zákon prostredníctvom anielov, no nezachovali ste ho. Keď to počuli, v duchu zúrili a škrípali zubami proti nemu. Ale on plný Ducha Svätého uprene sa zahľadil na nebo, uvidel Božiu slávu a Ježiša stáť po pravici Boha a povedal: Hľa, vidím nebesia otvorené a Syna človeka stáť po pravici Boha. Tu skríkli mohutným hlasom, zapchávali si uši a jednomyselne sa vrhli na neho. Vyhnali ho za mesto a kameňovali ho. Svedkovia si odložili šaty k nohám mládenca, ktorý sa volal Saul. A kameňovali Štefana, ktorý sa modlil: Pane Ježišu, príjmi môjho ducha. Potom pokľakol a zvolal silným hlasom: Pane, nerátaj im tento hriech. Keď to povedal, zomrel. Kapitola 8. Saul schvaľoval, že ho zabili. V ten deň sa začalo veľké prenasledovanie cirkvi v Jeruzaleme. A všetci okrem apoštolov sa rozprchli po krajoch Judska a Samárie. Štefana pochovali zbožní mužovia a veľmi za ním plakali. Saul však nivočil cirkev, chodil po domoch, odvláčal mužov i ženy a vrhal ich do žalára. Tí, čo sa rozprchli, rozišli sa po okolí a hlásali slovo Evanjelia. Filip zišiel do mesta Samárie a zvestoval im Krista.
zástupy pozorne sledovali, čo Filip hovorí, keď jednomyselne počúvali a videli znamenia, ktoré robil. Veď z mnohých posadnutých vychádzali s veľkým krikom nečistí duchovia, mnohí porazení a chromí boli uzdravení. A v tom meste zavládla veľká radosť. V meste však už predtým žil istý muž menom Šimon, ktorý svojou mágiou uvádzal do úžasu obyvateľov Samárie. Hovoril o sebe, že je niekto veľký, a všetci od najmenšieho po najväčšieho ho pozorne počúvali a vraveli: Tento je Božou mocou, ktorá sa volá Veľká. Pozorne ho počúvali, lebo ich už dosť dlho svojimi magickými činmi privádzal do úžasu. Keď však uverili Filipovi, ktorý im hlásal evanjelium o Božom kráľovstve a o mene Ježiša Krista, dávali sa krstiť muži aj ženy. Uveril aj sám Šimon, dal sa pokrstiť a pridržal sa Filipa. Bol úžasom celý bez seba, keď videl, aké veľké znamenia a zázraky sa dejú. Keď sa apoštoli v Jeruzaleme dopočuli, že Samária prijala Božie slovo, poslali k ním Petra a Jána. Títo prišli a modlili sa za nich, aby prijali Ducha Svätého, lebo na nikoho z nich ešte nezostúpil. Boli len pokrstení v meno Pána Ježiša. Vtedy na nich kládli ruky a oni prijímali Ducha Svätého. Keď Šimon videl, že kladením rúk apoštolov sa udeľuje duch, priniesol im peniaze a povedal: Dajte túto moc aj mne, aby prijal Ducha Svätého každý, na koho položím ruky. No Peter mu povedal: Nech zhynie tvoje striebro s tebou, pretože si sa nazdával, že Boží dar sa dá získať za peniaze. Nemáš nejaký podiel ani účasť na tomto slove, lebo tvoje srdce nie je pred Bohom úprimné. Kajaj sa teda z tejto svojej neprávosti a pros Pána, či by ti azda neodpustil úmysel tvojho srdca. Lebo vidím, že si plný horkej žlči a v putách neprávosti. Na to Šimon odvetil: Proste Pána za mňa, aby ma nestihlo nič z toho, čo ste povedali. Keď teda vydali svedectvo a hlásali Pánovo slovo, vracali sa do Jeruzalema a zvestovali evanjelium v mnohých samárijských dedinách. Anjel Pánov prehovoril k Filipovi: Vstaň a choď na juh, na cestu, ktorá vedie z Jeruzalema do Gazy. Tá cesta je pustá. Filip teda vstal a šiel. A videl Etiópčana, eunucha a veľmoža Kandáky, etiópskej kráľovnej, správcu všetkých jej pokladov, ktorý bol v Jeruzaleme, aby sa poklonil Bohu. Teraz sa vracal na svojom voze a čítal proroka Izaiáša. Tu povedal duch Filipovi: Choď a pripoj sa k tomu vozu. Keď Filip pribehol, počul, že číta proroka Izaiáša, i spýtal sa: Či rozumieš tomu, čo čítaš? Eunuch odvetil: Ako by som mohol, ak mi to niekto nevysvetlí? I poprosil Filipa, aby nastúpil a sadol si k nemu. Stať písma, ktorú čítal, znela: Viedli ho ako ovcu na zabitie, a ako je baránok nemý pred tým, kto ho strihá, ani on neotvoril ústa. Pre jeho pokoru bol súd nad ním zrušený. Kto vypočíta jeho rod? Lebo jeho život sa berie zo zeme. Eunuch povedal Filipovi: Prosím ťa, o kom to hovorí prorok? O sebe alebo o niekom inom? Vtedy Filip začal hovoriť a počnúc týmto miestom písma, zvestoval mu Ježiša. Ako pokračovali v ceste, došli k akejsi vode. Tu povedal eunuch: Pozri, voda! Čo mi prekáža dať sa pokrstiť? Filip mu povedal: Ak veríš z celého srdca, je to možné. Budeš spasený. A eunuch odpovedal: Verím, že Ježiš Kristus je Boží syn. Rozkázal zastaviť voz a obaja, Filip aj eunuch, vstúpili do vody a Filip eunucha pokrstil. Keď však vystúpili z vody, Pánov duch uchvátil Filipa a eunuch ho viac nevidel, no natešený pokračoval v ceste. Filip sa však ocitol v Azóte. Pochodil všetky mestá, hlásal evanjelium, kým neprišiel do Cézarej.
Kapitola 9. Saul ešte stále sa vyhrážal pánovým učeníkom a dychtil po ich vyvraždení. Prišiel k veľkňazovi a vyžiadal si od neho listy pre synagógy v Damasku, aby mohol vyhľadať mužov i ženy, stúpencov tej cesty, a priviesť ich v putách do Jeruzalema. Ako tak išiel a blížil sa už k Damasku, ožiarilo ho svetlo z neba. Padol na zem a počul hlas. Saul, Saul, prečo ma prenasleduješ? Odpovedal. Kto si, pane? A on povedal. Ja som Ježiš, ktorého ty prenasleduješ. No vstaň a choď do mesta. Tam ti povedia, čo máš robiť. Muži, ktorí išli s ním, ostali stáť nemí od úžasu, lebo počuli hlas, ale nikoho nevideli. Potom Saul vstal zo zeme. Keď však otvoril oči, nič nevidel. Vzali ho teda za ruku a zaviedli do Damasku. A 3 dni nevidel, nejedol ani nepil. V Damasku žil učeník menom Ananiáš. Toho pán oslovil vo videní. Ananiáš. A on sa ohlásil. Tu som, pane. Na to mu povedal pán. Vstaň a zajdi do ulice, ktorá sa volá Rovná. V Júdovom dome vyhľadaj muža menom Saul z Tarzu. Práve sa modlí a mal videnie, že k nemu prišiel muž menom Ananiáš a položil na ňo ruky, aby znova videl. No Ananiáš odpovedal. Pane, od mnohých som počul o tomto mužovi, koľko zla narobil tvojim svätým v Jeruzaleme. Aj tu má od veľkňazov moc poviazať všetkých, čo vzývajú tvoje meno. Pán mu však odpovedal. Choď, lebo on je mojou vyvolenou nádobou, aby zaniesol moje meno pohanom, kráľom i synom Izraela. A ja mu ukážem, čo všetko musí vytrpieť pre moje meno. Ananiáš teda odišiel, vošiel do domu, položil na neho ruky a povedal. Brat Saul, poslal ma pán Ježiš, ktorý sa ti ukázal na ceste, ktorou si prišiel, aby si znova videl a bol naplnený Duchom Svätým. Tu mu spadli z očí akoby šupiny. Zase videl, vstal a dal sa pokrstiť. Potom prijal pokrm a zmocnel. Niekoľko dní zotrval medzi učeníkmi v Damasku a hneď hlásal v synagógach, že tento Ježiš je Syn Boží. Tu všetci, ktorí ho počúvali, žasli a vraveli. Či to nie je ten, čo v Jeruzaleme nivočil ľudí, ktorí vzývali toto meno? Aj sem iste prišiel na to, aby ich v putách odviedol k veľkňazom. No Saul pôsobil čoraz mocnejšie a Židov bývajúcich v Damasku uvádzal do rozpakov, lebo dokazoval, že onen je Kristus. Keď prešlo mnoho dní, Židia sa uzniesli, že ho zabijú. Saul sa však o ich úkladoch dozvedel. Hoci brány strážili vo dne i v noci, aby ho mohli usmrtiť, učeníci ho v noci vzali a spustili v koši dolu po hradbách. Keď prišiel do Jeruzalema, pokúšal sa pripojiť k učeníkom, ale všetci sa ho báli, lebo neverili, že aj on je učeníkom. Ujal sa ho však Barnabáš, priviedol ho k apoštolom a vyrozprával im, ako na ceste uvidel pána, hovoril s ním a ako smelo si počínal v Damasku v Ježišovom mene. Žil potom spolu s nimi v Jeruzaleme a neohrozene kázal v pánovom mene. Rozprával a hádal sa s helenistami, no oni sa ho pokúšali zabiť. Keď sa to dozvedeli bratia, zaviedli ho do Cézareji a poslali do Tarzu. Cirkev mala teda pokoj v celom Judsku, Galileji a Samárii. I budovala sa, žila v bázni pánovej a rozrastala sa, povzbudzovaná Svätým Duchom. Pri svojich návštevách prišiel Peter aj k svätým, ktorí žili v Lydde. Našiel tam istého človeka menom Eneáš, ktorý bol ochrnutý a už 8 rokov ležal v posteli. Peter mu povedal. Eneáš, uzdravuje ťa Ježiš Kristus. Vstaň a sám si usteľ. Eneáš hneď vstal.
Videli ho všetci, čo bývali v Lidde a na rovine Sáron, a obrátili sa k Pánovi. V Jope žila učeníčka menom Tabita, čo v preklade znamená srnka. Robila mnohé dobré skutky a štedro dávala almužny. Avšak práve v tých dňoch ochorela a zomrela. Poumývali ju a vystreli ju v sieni na poschodí. Keďže však Lidda je blízko Jopy a učeníci sa dopočuli, že je tam Peter, poslali k nemu dvoch mužov so žiadosťou: bez meškania príď k nám. Peter teda vstal a šiel s nimi. Keď tam prišiel, zaviedli ho do siene na poschodí. Tu ho obstúpili všetky vdovy, plakali a ukazovali mu sukne a šaty, ktoré im urobila srnka, kým bola medzi nimi. Peter poslal všetkých von, kľakol si a pomodlil sa. Potom sa obrátil k mŕtvej a povedal: Tabita, vstaň! Ona otvorila oči a keď uvidela Petra, posadila sa. Peter jej podal ruku a pomohol jej vstať. Potom zavolal svätých a vdovy a postavili ju pred nich živú. Dozvedela sa to celá Jopa a mnohí uverili v Pána. Peter ostal v Jope dlhší čas u istého garbiara Šimona. Kapitola 10. V Cézareji žil istý muž menom Cornelius, ktorý bol stotníkom kohorty nazývanej Italská. Bol zbožný a bohabojný, ako aj celý jeho dom. Dával ľuďom štedré almužny a ustavične sa modlieval k Bohu. Raz okolo 3. hodiny popoludní mal videnie. Jasne videl, ako vošiel k nemu Boží anjel a oslovil ho: Cornelius! On uprel oči na neho a preľaknutý povedal: Čo je, Pane? Na to mu anjel povedal: Tvoje modlitby a tvoje almužny vystúpili pred Boha a on sa na teba rozpamätal. Teraz teda pošli do Jopy mužov, pozvi Šimona príjmením Peter. Je ubytovaný u istého garbiara Šimona, ktorý má dom pri mori. Len čo anjel, ktorý s ním hovoril, odišiel, zavolal si Cornelius dvoch sluhov a zbožného vojaka spomedzi tých, ktorí mu boli podriadení. Všetko im vyrozprával a poslal ich do Joppy. Na druhý deň, keď boli na ceste a blížili sa k mestu, Peter vyšiel okolo 6. hodiny na strechu domu modliť sa. Keď vyhľadol, chcel si zajesť. Kým mu pripravovali jedlo, dostal sa do vytrženia. Videl nebo otvorené a z neho zostupovať na zem akúsi nádobu, sťaby veľkú plachtu so 4 rohmi. Boli v nej všetky druhy štvornohých zvierat, zemeplazov, ako aj nebeského vtáctva. Tu k nemu zaznel hlas: Peter, vstaň, zabíjaj a jedz. Peter na to povedal: Nie, Pane, lebo nikdy som nejedol nič poškvrnené a nečisté. Potom sa ozval hlas znova, po druhý raz: Čo Boh očistil, to ty nenazývaj poškvrneným. Toto sa opakovalo 3 razy a nádoba hneď bola vzatá do neba. Kým Peter v rozpakoch uvažoval, čo má znamenať videnie, ktoré práve mal, objavili sa pri bráne muži, ktorých poslal Cornelius, a vypytovali sa na Šimonov dom. Ohlásili sa a pýtali sa, či tam býva Šimon, príjmením Peter. Keďže Peter ešte stále premýšľal o videní, duch mu povedal: Pozri, hľadajú ťa 3 muži. Vstaň teda, zíď dolu a bez váhania choď s nimi, lebo ja som ich poslal. Peter zišiel k mužom a povedal: Ja som ten, koho hľadáte. Prečo ste prišli? Muži mu odpovedali: Stotník Cornelius, spravodlivý a bohabojný muž, o čom svedčí celý židovský národ, dostal od svätého anjela pokyn, aby ťa pozval do svojho domu a vypočul tvoje slová. Peter ich teda zavolal dnu a pohostil ich. Na druhý deň vstal a odišiel s nimi. Sprevádzali ho niektorí bratia z Joppy. Nasledujúci deň prišiel do Cézareji.
Kornélius ich už čakal, zavolal si príbuzných a najbližších priateľov. Keď Peter prichádzal, Kornélius mu vyšiel v ústrety, padol mu k nohám a hlboko sa klaňal. Ale Peter ho zodvihol so slovami: Vstaň, a ja som len človek. Zhováral sa s ním a tak vstúpil do domu, kde našiel veľa zhromaždených. Povedal im: Vy viete, že Židovi nie je dovolené stretať sa s cudzincom alebo ísť za ním. Mne však Boh ukázal, že o nikom nesmiem hovoriť, že je poškvrnený alebo nečistý človek. Preto som bez odporu prišiel na tvoje pozvanie. Pýtam sa teda, na čo ste ma pozvali? Kornélius povedal: Pred 4 dňami, práve v túto hodinu, čiže o 9, keď som sa modlil vo svojom dome, zastal predo mnou muž v lesklom odeve a povedal: Kornélius, tvoja modlitba bola vypočutá a Boh sa rozpomenul na tvoje almužny. Pošli teda do Jopy a zavolaj si Šimona, ktorý má príjmenie Peter. Je hosťom v dome garbiara Šimona pri mori. Hneď som teda poslal po teba a ty si dobre spravil, že si prišiel. Teraz sme tu všetci pred Bohom, aby sme si vypočuli všetko, čo ti prikázal Pán. Na to sa Peter ujal slova a povedal: Naozaj poznávam, že Boh nikoho neuprednostňuje, ale v každom národe mu je milý ten, kto sa ho bojí a koná spravodlivo. Synom Izraela poslal slovo, keď zvestoval evanjelium o pokoji skrze Ježiša Krista, ktorý je Pánom všetkých. Vy viete, čo sa dialo po celom Júdsku. Začalo sa to v Galilei po krste, ktorý hlásal Ján. Viete o Ježišovi z Nazareta, ako ho Boh pomazal Duchom Svätým a mocou, takže chodil, dobre robil a liečil všetkých diablom posadnutých, pretože Boh bol s ním. A my sme svedkami všetkého, čo konal v krajine Židov a v Jeruzaleme. No zavesili ho na drevo a zabili. Boh ho na tretí deň vzkriesil a dal mu zjavovať sa, nie všetkému ľudu, ale svedkom, ktorý Boh vopred vyvolil, teda nám, ktorí sme s ním spoločne jedli a pili po jeho zmrtvých staní. Prikázal nám, aby sme zvestovali ľudu a dosvedčili, že on je Bohom určený sudca živých i mŕtvych. O ňom svedčia všetci proroci, že v jeho mene dosiahne odpustenie hriechov každý, kto v neho verí. Kým ešte Peter hovoril tieto slová, zostúpil Duch Svätý na všetkých, čo počúvali túto reč. Veriaci spomedzi obrezaných, ktorí prišli spolu s Petrom, žasli, že dar Ducha Svätého bol vyliaty aj na pohanov. Počuli ich totiž hovoriť jazykmi a zvelebovať Boha. Vtedy im Peter odvetil: Či môže takto zabrániť pokrstiť vodou tých, ktorí prijali Ducha Svätého tak ako aj my? A prikázal, aby boli pokrstení v mene Ježiša Krista. Poprosili ho, aby u nich niekoľko dní zostal. Kapitola 11. Medzitým sa dopočuli apoštoli a bratia žijúci v Júdsku, že Božie slovo prijali aj pohania. Keď prišiel Peter do Jeruzalema, dohovárali mu tí, ktorí boli spomedzi obrezaných: Vošiel si k neobrezaným mužom a jedol si s nimi. Peter im začal rad radom vysvetľovať: Bol som v meste Jope, modlil som sa a vo vytržení som mal videnie, že zostupuje z neba akási nádoba. Sťaby veľká plachta, spustená za 4 rohy a prišla až ku mne. Pozorne som sa do nej zahľadel a videl som tam štvornohé pozemské zvieratá, divú zver, plazy a nebeské vtáky. Počul som aj hlas, ktorý mi hovoril: Peter, vstaň, zabíjaj a jedz. Odpovedal som však: To nie, pane, veď do mojich úst nikdy nevošlo nič poškvrnené alebo nečisté. Ale hlas z neba mi druhý raz povedal: Čo Boh očistil, ty nenazývaj poškvrneným. Toto sa zopakovalo 3 razy a potom sa všetko zase zodvihlo do neba. Hneď na to pri dome, v ktorom sme boli, zastali traja muži, poslaní ku mne z Cézareji.
a duch mi povedal, aby som šiel s nimi a nerobil rozdiely. So mnou išli aj títo šiesti bratia. Vošli sme do domu onoho muža. Tento muž nám rozpovedal, ako videl vo svojom dome anjela, ktorý hovoril: Pošli do Jopy a zavolaj si Šimona prímením Peter. On ti povie slová, ktorými budeš spasený ty a celý tvoj dom. Len čo som potom začal hovoriť, zostúpil na nich Duch Svätý, a to tak, ako zostúpil na začiatku aj na nás. Vtedy som si spomenul na slovo Pána, ktorý povedal: Ján krstil vodou, ale vy budete pokrstení Duchom Svätým. Ak im teda Boh daroval taký istý dar ako nám, ktorí sme uverili v Pána Ježiša Krista, ktože som potom ja, aby som mohol prekážať Bohu? Keď to počuli, uspokojili sa a oslavovali Boha hovoriac: Boh teda aj pohanom daroval pokánie, aby mali život. Medzitým tí, čo sa rozprchli pre súženie, ktoré nastalo za Štefana, prešli až do Fenície, na Cyprus a do Antiochie. No slovo Božie nehlásali nikomu, jedine Židom. Niektorí z nich však boli aj Cyperčania a Kyrénčania. A tak, keď prišli do Antiochie, prihovárali sa aj Grékom. A ako evanjelium zvestovali im Pána Ježiša. Pánova ruka bola s nimi a veľa ich uverilo a obrátilo sa k Pánovi. Keď sa o tom dopočula Jeruzalemská cirkev, vyslala do Antiochie Barnabáša. Keď prišiel a videl Božiu milosť, zaradoval sa a povzbudzoval všetkých, aby vytrvali pri Pánovi, ako si zaumienili v srdci, lebo to bol dobrý muž, plný Ducha Svätého a viery. K Pánovi bol pripojený veľký počet ľudí. Barnabáš teda odišiel do Tarzu vyhľadať Saula a keď ho našiel, priviedol ho do Antiochie. Celý rok pobudli v tamojšej cirkvi a učili zástupy. V Antiochii sa poprvý raz pre učeníkov začalo používať meno kresťania. V tých dňoch prišli z Jeruzalema do Antiochie proroci. Jeden z nich menom Agabos vstal a z vnuknutia ducha varoval, že po celom svete bude veľký hlad. Ten hlad naozaj aj nastal za vlády Klaudia. Preto sa učeníci rozhodli, že každý podľa svojich možností pošle podporu bratom žijúcim v Judsku. Tak aj spravili a po Barnabášovi a Saulovi poslali podporu do rúk starších. Kapitola 12. V tom čase kráľ Herodes položil ruky na niektorých z cirkvi, aby ich trápil. Mečom zahubil Jánovho brata Jakuba. A keď videl, že sa to Židom páči, dal chytiť aj Petra. Boli práve dni nekvasených chlebov. Keď sa ho zmocnil, uvrhol ho do väzenia a dal ho strážiť štyrom strážam po štyroch vojakoch. Po Veľkej noci ho chcel predviesť pred ľud. Petra teda strážili v žalári, ale cirkev sa za ňoho ustavične modlila k Bohu. Tej noci, keď sa ho Herodes chystal predviesť, spal Peter medzi dvoma vojakmi, zviazaný dvoma reťazami, a aj pred dvermi boli strážníci, ktorí strážili väzenie. Zrazu tam stál Pánov anjel a v miestnosti zažiarilo svetlo. Anjel udrel Petra do boku, zobudil ho a povedal: Rýchlo vstaň. Na tomu spadli reťaze z rúk a anjel mu povedal: Opáš sa a obuj si sandále. Peter to urobil. Anjel mu potom povedal: Prehoď si plášť a poď za mnou. Peter vyšiel teda von a šiel za ním a ani nevedel, že to, čo sa dialo prostredníctvom anjela, je skutočnosťou. Domnieval sa, že má videnie. Prešli cez prvú i cez druhú stráž a prišli k železnej bráne, ktorá viedla do mesta. Tá sa im otvorila sama od seba. Vyšli von, prešli jednou ulicou a tam mu anjel odrazu zmizol. Tu Peter prišiel k sebe a povedal si: Teraz naozaj viem, že Pán poslal svojho anjela a vyslobodil ma z Herodesovej ruky aj zo všetkého, čo očakával židovský ľud.
Keď si to uvedomil, šiel k domu Márie, matky Jána, ktorý sa volal Marek. Tu bolo mnoho zhromaždených, ktorí sa modlili. Keď zabúchal na dvere brány, vyšla von slúžka menom Rodé a načúvala. Keď spoznala Petrov hlas, od radosti ani neotvorila bránu, len vbehla dnu a oznamovala, že pri bráne stojí Peter. Oni jej povedali: Šalieš. No ona tvrdila, že je to tak. Oni však povedali: To je jeho anjel. Peter však neprestával búchať. Keď otvorili, uvideli ho a boli celí bez seba. Dal im rukou znamenie, aby mlčali, a potom im vyrozprával, ako ho Pán vyviedol zo žalára. Napokon dodal: Poznámte to Jakubovi a bratom. Potom vyšiel von a odobral sa na iné miesto. Keď sa rozvidnilo, medzi vojakmi vypukol nemalý poplach. Nevedeli, čo sa stalo s Petrom. Herodes ho dal hľadať a keď ho nenašiel, vypočúval strážnikov a rozkázal ich odviesť. Potom odišiel z Judska do Cézareji a tam býval. Herodes bol veľmi nahnevaný na Týrčanov a Sidónčanov, ale oni svorne prišli za ním a keď získali na svoju stranu kráľovho komorníka Blasta, prosili ho o mier, lebo ich kraj dostával potraviny z kráľovského územia. V určený deň sa Herodes obliekol do kráľovského rúcha, sadol si na trón a prehovoril k ním. Ľud hlasno volal: Hlas Boha, nie človeka! V tom ho však udrel Pánov anjel za to, že nevzdal Bohu slávu. Skonal rozožratý červami. Božie slovo však rástlo a rozmáhalo sa. Keď sa Barnabáš a Saul po ukončení služby vrátili do Jeruzalema, vzali so sebou aj Jána, ktorý sa volal Marek. Kapitola 13. V antiochijskej cirkvi boli prorokmi a učiteľmi Barnabáš, Simeon, ktorému hovorili Niger, Lucius z Kyrény, Manaén, ktorý v detstve rástol spolu s tetrarchom Herodesom, a Saul. Keď slúžili Pánovi a postili sa, povedal im Duch Svätý: Oddelte mi Barnabáša a Saula pre dielo, na ktoré som ich povolal. Potom sa postili a modlili, a keď vložili na nich ruky, prepustili ich. Oni, vyslaní Duchom Svätým, prišli do Seleukie a odtiaľ sa preplavili na Cyprus. Keď prišli do Salamíny, hlásali Božie slovo v židovských synagógach. Ako pomocníka mali so sebou aj Jána. Keď prešli cez celý ostrov až do Pafu, našli tam istého čarodejníka a falošného proroka. Bol to Žid menom Bariesus. Zdržiaval sa u prokonzula Sergia Paula, rozumného muža. Ten si pozval Barnabáša a Saula, lebo túžil počuť Božie slovo. Ale Elimas, čarodejník, tak totiž znie v preklade jeho meno, im odporoval a usiloval sa odvrátiť prokonzula od viery. Vtedy Saul, ktorý sa volal aj Pavel, naplnený Duchom Svätým, uprel na ňoho zrak a povedal: Diablov syn, plný každej podlosti a každej falše, nepriateľ akejkoľvek spravodlivosti. Ty neprestaneš prevracať priame cesty Pánove. A teraz pozri, doľahne na teba Pánova ruka. Oslepneš a istý čas nebudeš vidieť slnko. V tom na Elimasa padla mrákota a tma. Tápal vôkol seba a hľadal, kto by ho viedol za ruku. Keď prokonzul videl, čo sa stalo, žasol nad Pánovým učením a uveril. Keď sa Pavel a jeho spoločníci odplavili z Pafu a prišli do Pergy a Pamfílie, Ján sa od nich oddelil a vrátil sa do Jeruzalema. Oni však išli z Pergy ďalej, až došli do Antiochie v Pisídii. V sobotný deň vošli do synagógy a tam si sadli. Po čítaní zo zákona a z prorokov predstavení synagógy im poslali odkaz: Mužovia, bratia, ak máte pre ľud dajaké slovo povzbudenia, prehovorte. Tu Pavel vstal, znamením ruky si vyžiadal ticho a povedal: Mužovia izraelskí,
Aj vy, čo sa bojíte Boha, počúvajte. Boh tohto izraelského ľudu si vyvolil našich otcov a povýšil tento ľud, keď prebýval v cudzine, v egyptskej krajine, zdvihnutou rukou ho z nej vyviedol, ba počas asi 40 rokov znášal ich správanie na púšti. V kanaánskej krajine vyhubil 7 národov, ich krajinu im podelil ako dedičné vlastníctvo asi na 450 rokov. Potom im dal sudcov až po proroka Samuela. Keď si vyžiadali kráľa, Boh im dal na 40 rokov Kíšovho syna Saula, muža z Benjamínovho kmeňa. Keď ho potom odstránil, povolal im za kráľa Dávida, o ktorom vydal svedectvo. Našiel som Dávida, syna Jesseho, muža podľa svojho srdca, ktorý vždy bude plniť moju vôľu. Z jeho potomstva dal Boh Izraelu podľa zasľúbenia Spasiteľa, Ježiša. Pred jeho príchodom Ján hlásal celému izraelskému ľudu krst pokánia. Keď Ján končil beh svojho života, hovoril: Ja nie som ten, za koho ma pokladáte. Ale hľa, po mne prichádza ten, ktorému nie som hoden ani sandále na nohách rozviazať. Mužovia, bratia, synovia Abrahámovho rodu i tí z vás, čo sa bojíte Boha. Nám bolo poslané slovo tejto spásy. Lebo obyvatelia Jeruzalema ani ich predstavení ho nepoznali. A tým, že ho odsúdili, naplnili výroky prorokov, ktoré sa čítajú každú sobotu. Hoci na ňom nenašli nejakú vinu, za ktorú by si zaslúžil smrť, žiadali Piláta, aby ho dal zahubiť. Keď splnili všetko, čo bolo o ňom napísané, sňali ho z dreva a uložili do hrobu. Lenže Boh ho vzkriesil z mŕtvych, a on sa viacero dní zjavoval tým, čo prišli spolu s ním z Galileji do Jeruzalema. Oni sú teraz jeho svedkami pred ľudom. My vám zvestujeme radostnú novinu, že zasľúbenie, ktoré dostali naši otcovia, Boh splnil nám, ich deťom, keď vzkriesil Ježiša, ako je napísané v druhom žalme. Ty si môj syn. Ja som ťa dnes plodil. To, že ho vzkriesil z mŕtvych a že sa už nikdy nevráti do porušenia, oznámil takto: Splním vám zasľúbenia dané Dávidovi, sveté veci, ktoré sú verné. Preto aj na inom mieste hovorí: Nedopustíš, aby tvoj svätý uvidel porušenie. Dávid vo vlastnom pokolení poslušne splnil Božiu vôľu, zosnul, bol pripojený k svojim otcom a uvidel porušenie. Avšak ten, ktorého Boh vzkriesil, ten neuvidel porušenie. Uvedomte si teda, bratia, že skrze neho sa vám zvestuje odpustenie hriechov a všetkého, čo nemohol ospravedlniť Mojžišov zákon. V ňom je ospravedlnený každý, kto verí. Dajte si teda pozor, aby na vás neprišlo to, čo hovoria proroci. Pozrite, pohrdači, čudujte sa a zahyňte, lebo za vašich dní vykonám skutok, ktorému neuveríte, ak vám o ňom bude dakto rozprávať. Pri odchode ich prosili, aby im o tomto hovorili aj nasledujúcu sobotu. Keď sa zhromaždenie rozišlo, mnoho Židov a zbožných prozelitov sprevádzalo Pavla a Barnabáša. Oni sa s nimi zhovárali a povzbudzovali ich, aby vytrvali v Božej milosti. Nasledujúcu sobotu sa takmer celé mesto zhromaždilo, aby počulo Pánovo slovo. Keď Židia uvideli zástupy, zmocnila sa ich žiarlivosť a rúhavo odporovali tomu, čo hovoril Pavel. Pavel a Barnabáš im však otvorene vraveli: Najprv vy ste museli počuť Božie slovo. Keďže ho však odmietate a sami sa pokladáte za nehodných večného života, obraciame sa k pohanom. Lebo tak nám prikázal Pán: Ustanovil som ťa za svetlo pohanom,
aby si bol spásou až do končín zeme. Keď to počuli pohania, radovali sa, oslavovali Pánovo slovo a uverili všetci, ktorí boli určení pre večný život. Pánovo slovo sa šírilo po celom kraji. Židia však poštvali nábožné a počestné ženy i popredných občanov, podnietili prenasledovanie Pavla a Barnabáša a vyhnali ich zo svojho územia. Oni však otriasli prach zo svojich nôh proti nim a odišli do Ikónie. No učeníci boli naplnení radosťou a Duchom Svätým. Kapitola 14. V Ikónii sa stalo to isté. Vošli do židovskej synagógy a rozprávali tak, že uverilo veľké množstvo Židov i Grékov. Avšak Židia, ktorí neuverili, pobúrili a roztrpčili pohanov proti bratom. No zdržali sa tam dlhý čas, hovoriac smelo, dôverujúc Pánovi, ktorý slovo svojej milosti potvrdzoval svedectvom tak, že sa ich rukami diali znamenia a divy. Obyvatelia mesta sa rozdelili. Jedni držali so Židmi, druhí za apoštolmi. Keď si pohania aj Židia spolu so svojimi predstavenými zmysleli, že ich zhanobia a ukameňujú, dozvedeli sa o tom a ušli do likaónskych miest Listry a Derby a okolitého kraja. Aj tam hlásali evanjelium. V Listre sedával istý muž s bezvládnymi nohami. Bol chromý od narodenia a nikdy nechodil. Tento muž počul Pavla hovoriť a ten na ňo uprel zrak. Keď videl, že má vieru, že môže byť zachránený, povedal mu mocným hlasom: Postav sa na nohy. A on vyskočil a chodil. Keď davy uvideli, čo Pavel učinil, kričali po likaónsky: Zostúpili k nám bohovia v ľudskej podobe. Barnabáša nazývali Zeus a Pavla Hermes, lebo on viedol reč. Kňaz z Diovho chrámu na predmestí priviedol k bráne bíky s vencami a chcel so zástupmi obetovať. Keď sa o tom apoštoli Barnabáš a Pavel dopočuli, roztrhli si plášte, vrhli sa medzi dav a kričali: Mužovia, čo to robíte? Aj my sme len ľudia smrteľní, tak ako vy. Ibaže vám hlásame evanjelium, aby ste sa od týchto ničotností obrátili k živému Bohu, ktorý stvoril nebo, zem, more i všetko, čo je v nich. V minulých pokoleniach nechával ísť všetky národy svojimi cestami, no aj tak neprestával dávať svedectvá o sebe. Dobre robil, keď vám z neba dával dážď a úrodné časy a keď naplňal vaše srdcia pokrmom a radosťou. Toto hovorili a len, že utíšili zástupy, aby im neobetovali. Na to prišli z Antiochie a z Ikónie Židia, nahovorili zástupy a tie Pavla kameňovali. Potom ho vyvliekli za mesto v domnení, že je mŕtvy. No keď ho učeníci obstali, vstal a vošiel do mesta. Na druhý deň odišiel s Barnabášom do Derby. Keď aj tomuto mestu priniesli evanjelium a získali v ňom značný počet učeníkov, vrátili sa do Listry, Ikónie a Antiochie. Tam učeníkov posilňovali na duchu a povzbudzovali ich, aby vytrvali vo viere. Pripomínali, že do Božieho kráľovstva treba nám vojsť cez mnohé súženia. A keď v jednotlivých cirkvách ustanovili starších kladením rúk, v modlitbách a pôstoch ich zverili Pánovi, v ktorého uverili. Potom prešli Pisídiou a prišli do Pamfílie. Hlásali slovo v Perge, zišli do Atálie a stadiaľ sa odplavili do Antiochie, z ktorej predtým vyšli a kde ich poručili do Božej milosti pre dielo, ktoré práve splnili. Keď tá prišli a zhromaždili cirkev, oznámili im, čo všetko s nimi vykonal Boh a že otvoril dvere viery pohanom. A dlhší čas zostali s učeníkmi. Kapitola 15. Podaktorí, čo prišli z Júdska, učili bratov.
ak sa nedáte obrezať podľa Mojžišovho predpisu, nemôžete byť spasení. A keď medzi nimi a Pavlom a Barnabášom vznikol spor a nemalá hádka, rozhodli, že Pavel, Barnabáš a niektorí ďalší spomedzi nich pôjdu s touto spornou otázkou k apoštolom a starším do Jeruzalema. Ich teda vyslala cirkev a oni prechádzali cez Feníciu a Samáriu. Rozprávali, ako sa obrátili pohania a všetkým bratom spôsobili veľkú radosť. Keď prišli do Jeruzalema, privítala ich cirkev, apoštoli a starší. Vyrozprávali, čo všetko Boh s nimi urobil. Na to vstali niektorí zo skupiny farizejov, ktorí uverili a vraveli: treba ich obrezať a prikázať im, aby zachovávali Mojžišov zákon. Apoštoli a starší sa teda zišli, aby túto otázku preskúmali. Keď sa strhla veľká hádka, Peter vstal a povedal im: mužovia, bratia, vy viete, že odpradávna si ma Boh spomedzi vás vyvolil, aby z mojich úst počuli pohania slovo evanjelia a uverili. Boh, ktorý pozná srdcia, vydal im svedectvo tým, že im daroval Ducha Svätého tak, ako aj nám. A medzi nami a nimi nerobil vôbec nejaký rozdiel, keď vierou očistil ich srdcia. Prečo teda teraz pokúšate Boha a kladiete naši učeníkov jarmo, ktoré nevládali niesť ani naši otcovia, ani my? Ale veríme, že milosťou Pána Ježiša budeme spasení takisto ako oni. A keď Barnabáš a Pavel rozprávali, aké znamenia a divy urobil Boh ich prostredníctvo medzi pohanmi, celé zhromaždenie zmlklo a počúvali. Keď sa odmlčali, ozval sa Jakub: mužovia, bratia, vypočujte ma. Šimon vyrozprával, ako Boh poprvý raz zhliadol a vybral si z pohanov ľud pre svoje meno. S tým sa zhodujú aj slová prorokov, lebo je napísané: potom sa vrátim a znova vybudujem zrúcaný Dávidov stánok. A znova vybudujem jeho ruiny a vstýčim ho, aby aj ostatní ľudia hľadali Pána. Všetky národy, nad ktorými sa vzývalo moje meno, hovorí Pán, ktorý koná tieto veci, známe od vekov. Preto usudzujem, že neslobodno robiť ťažkosti tým, čo sa s pohanou obracajú k Bohu. Ale treba im napísať list, aby sa zdržiavali poškvrneného modlami, smilstva, zaduseného a krvi. Lebo Mojžiš, ktorého každú sobotu čítajú v synagógach, má od dávnych pokolení po mestách tých, čo ho ohlasujú. Vtedy apoštoli a starší spolu s celou cirkvou rozhodli, že spomedzi seba vyberú mužov a pošlú ich s Pavlom a Barnabášom do Antiochie. Boli to Júda príjmením Barsabáš a Silas, poprední mužovia medzi bratmi. Po nich im poslali tento list: apoštoli a starší bratia pozdravujú bratov z pohanov v Antiochii, Sýrii a Kilíkii. Keďže sme sa dopočuli, že niektorí, čo od nás vyšli, vás nepokojili a zmiatli vaše mysle svojimi slovami, hoci sme ich ničím nepoverili, rozhodli sme sa jednomyselne, že vyberieme mužov a pošleme ich k vám s našimi milovanými Barnabášom a Pavlom, s ľuďmi, ktorí vydali svoj život za meno nášho Pána Ježiša Krista. Vyslali sme preto Júdu a Silasa, ktorí vám to isté vysvetlia ústne. Lebo Duch Svätý a my sme rozhodli, že na vás nebudeme klásť žiadne iné bremeno okrem tohto nevyhnutného: zdržiavať sa mesa obetovaného modlám, krvi, udusených zvierat a smilstva. Ak sa tohto budete chrániť, budete konať správne. Buďte zdraví. Keď sa teda rozlúčili, prišli do Antiochie, zvolali zhromaždenie a odovzdali list. Keď ho prečítali, zaradovali sa z tejto útechy. Júda a Silas mnohými slovami povzbudzovali a posilňovali bratov, lebo aj oni boli prorokmi. Po istom čase sa s bratmi v pokoji rozlúčili, aby sa vrátili k tým, čo ich vyslali. No Pavel a Barnabáš ostali v Antiochii a s mnohými inými učili a hlásali Pánovo slovo. Po niekoľkých dňoch povedal Pavel Barnabášovi:
Vráťme sa a ponavštevujme bratov, aby sme videli, ako sa majú vo všetkých tých mestách, kde sme hlásali Pánovo slovo. Barnabáš chcel vziať so sebou aj Jána príjmením Marek, ale Pavel usúdil, že netreba brať so sebou toho, kto ich v Pamfílii opustil a nešiel pracovať vedno s nimi. Došlo medzi nimi k ostrému sporu a tak sa rozišli. Barnabáš si vzal Marka a odplavil sa na Cyprus. Pavel si zasa vybral Silasa. Bratia ho zverili do Pánovej milosti a tak sa vydal na cestu. Chodil po Sýrii a Kilíkii a posilňoval cirkvi. Kapitola 16. Potom Pavel dorazil do Derby a Listry. Tam bol akýsi učeník menom Timotej, syn veriacej židovky, ale otca mal Gréka. V Listre a Ikónii o ňom bratia vydali dobré svedectvo. Pavel chcel, aby šiel s ním. Kvôli tamojším židom ho obrezal, lebo všetci vedeli, že jeho otec bol Grék. Vo všetkých mestách, ktorými prechádzali, im odovzdávali ustanovenia, na ktorom sa uzniesli apoštoli a starší v Jeruzaleme, aby ho aj oni zachovávali. A tak sa cirkvi upevňovali vo viere a ich počet deň čo deň rástol. Cez Frígiu a Galatský kraj iba prešli, lebo Svätý Duch im bránil hlásať slovo v Ázii. Keď došli k Mízii, pokúšali sa ísť do Bitínie, ale Ježišov duch im nedovolil. Obišli teda Míziu a zišli do Troady. Tam mal v noci Pavel videnie. Akýsi Makedónčan stál a prosil ho: "Prejdi do Makedónie a pomôž nám." Hneď po videní sme sa usilovali odísť do Makedónie, lebo sme boli presvedčení, že Boh nás tam volá hlásať im evanjelium. Keď sme sa odplavili z Troady, zamierili sme priamo na Samotráku, nasledujúceho dňa do Neapolisu a odtiaľ do Filip. Je to popredné mesto z tejto oblasti Makedónie, Kolónia. V tomto meste sme sa zdržiavali niekoľko dní. V sobotu sme vyšli za bránu k rieke, lebo sme sa nazdávali, že sa tam modlievajú. Sadli sme si a hovorili sme so ženami, ktoré sa tam zišli. Počúvala nás aj istá žena menom Lídia, predavačka purpuru z mesta Tiatíry, uctievajúca Boha. Pán jej otvoril srdce, aby pozorne počúvala, čo hovorí Pavel. Len čo sa dala aj so svojím domom pokrstiť, prosila nás: "Ak ste o mne usúdili, že som verná Pánovi, poďte do môjho domu a bývajte u mňa." A prinútila nás. Jedného dňa, keď sme sa uberali na miesto modlitby, stretla sa s nami slúžka, ktorá mala vešteckého ducha a veštením prinášala svojim pánom veľký zisk. Chodila za Pavlom a za nami a vykrikovala: "Títo ľudia sú služobníkmi najvyššieho Boha a zvestujú vám cestu spásy." Robila tak veľa dní. Pavla to nahnevalo, obrátil sa a povedal duchovi: "Prikazujem ti v mene Ježiša Krista. Výjdi z nej von." A duch z nej hneď vyšiel. Keď jej páni videli, že tým prišli o zárobok, chytili Pavla a Silasa a zavliekli ich na námestie pred vrchnosť. Predviedli ich pred prétorov a povedali: "Títo ľudia poburujú naše mesto. Sú to Židia a hlásajú obyčaje, ktoré my, Rímania, nesmieme ani prijať, ani zachovávať." Aj dav sa obrátil proti ním a prétory im postrhali šaty a prikázali ich spalicovať. Uštedrili im veľa rán, uvrhli ich do väzenia a žalárnikovi prikázali, aby ich spoľahlivo strážil. Keď žalárnik dostal tento rozkaz, vrhol ich do vnútorného žalára a nohy im zovrel do klady. Okolo polnoci sa Pavel a Silas modlili, spievali Bohu chválospevy a väzni ich počúvali. V tom nastalo také silné zemetrasenie, že sa otriasali základy žalára. Všetky dvere sa odrazu otvorili a všetkým sa uvoľnili putá. Keď sa žalárnik prebudil, videl dvere väzenia pootvárané, vytasil meč a chcel sa zabiť, lebo si myslel, že väzni ušli. Ale Pavel skríkol mocným hlasom:
Neubližuj si, veď sme všetci tu. Žalárnik si vypýtal svetlo, vbehol dnu a celý rozochvený padol pred Pavla a Silasa. Keď ich vyviedol von, povedal: Páni, čo mám robiť, aby som bol spasený? A oni mu odpovedali: Uver v Pána Ježiša a budeš spasený ty aj tvoj dom. A zvestovali Pánovo slovo jemu i všetkým, čo boli v jeho dome. Ešte v tú nočnú hodinu sa ich ujal, vymil im rany a hneď sa dal pokrstiť on i všetci jeho domáci. Potom ich zaviedol do domu, prestrel stôl a radoval sa s celým svojím domom, že uveril v Boha. Keď svitol deň, prétori vyslali drábov s odkazom: Prepusť tých ľudí! Žalárnik Pavlovi oznámil tieto slová: Prétori odkázali, aby som vás prepustil. Teraz teda vyjdite a choďte v pokoji. Pavel mu však povedal: Napriek tomu, že sme rímski občania, nás verejne a bez súdu zbili a vrhli nás do väzenia a teraz nás tajne vyháňajú? Tak to teda nie. Nech prídu a nech nás sami vyvedú. Tieto slová ohlásili drábi prétorom. Tí sa naľakali, keď počuli, že sú to Rímania. Prišli, odprosili ich a keď ich vyviedli, prosili ich, aby odišli z mesta. Keď vyšli z väzenia, zašli k Lídii, ponavštevovali bratov, povzbudili ich a odišli. Kapitola 17. Keď precestovali cez Amfipolis a Apolóniu, prišli do Tesaloník, kde bola židovská synagóga. Pavel ako zvyčajne išiel medzi nich a po tri soboty viedol s nimi rozhovory o písmach. A tak im odhaľoval a dokazoval, že Kristus musel trpieť a vstať z mŕtvych. Týmto Kristom je Ježiš, ktorého vám ja zvestujem. Niektorí z nich sa dali presvedčiť a pripojili sa k Pavlovi a Silasovi, vrátane veľkého počtu Grékov, ktorí uctievali Boha, a nemálo vznešených žien. Ale žiarliví Židia vzali si akýchsi podliakov z ulice, vyvolali rozruch medzi spodinou a rozbúrili mesto. Napadli Jasonov dom a chceli Pavla a Silasa vyviesť pred ľud. Keď ich však nenašli, odvliekli Jasona a niektorých bratov k predstaveným mesta a volali: Tí, čo prevracajú celý svet, prišli aj sem a Jason ich prijal. A všetci títo konajú proti cisárovým nariadeniam, lebo tvrdia, že kráľom je Ježiš. Takto pobúrili dáv i predstavených mesta, ktorí to počúvali. Keď však dostali od Jasona a od ostatných záruku, prepustili ich. Bratia hneď v noci vypravili Pavla a Silasa do Beroje. Len čo ta dorazili, odišli do židovskej synagógy. Tunajší Židia boli šľachetnejší ako tí v Tesalonikách. Prijímali slovo s veľkou dychtivosťou a každý deň skúmali písmo, či je to naozaj tak. Mnohí z nich teda uverili a takisto nemálo gréckych žien i mužov z vyšších vrstiev. Len čo sa však tesalonickí Židia dozvedeli, že Pavel hlása Božie slovo aj v Beroji, prišli aj tam znepokojovať a pobúrovať zástupy. Vtedy bratia hneď vyslali Pavla, aby išiel k moru. Silas a Timotej ostali tam. Ale tí, čo Pavla sprevádzali, zaviedli ho až do Atén. Tam prevzali príkaz pre Silasa a Timoteja, aby čo najskôr prišli za ním a vrátili sa. Medzi tým, čo Pavel čakal na nich v Aténach, v duchu sa roztrpčoval, keď videl, že mesto je oddané modlárstvu. Preto sa v synagóge zhováral so Židmi a ctiteľmi Boha a každý deň hovoril na námestí s tými, čo tadiaľ náhodou išli. Do debaty sa s ním púšťali aj niektorí filozofi, epikurejci a stoici. Jedni sa pýtali: Čože to chce tento táraj povedať? Iní zase hovorili: Zdá sa, že hlása cudzie božstva. To preto, lebo zvestoval Ježiša a zmrtvých vstanie. A tak ho vzali so sebou a odviedli na Areopág so slovami: Radi by sme sa dozvedeli, čo je to za nové učenie, ktoré ty hlásaš.
Veď to, čo počujú naše uši, je čosi neslýchané. A preto sa chceme dozvedieť, čo to má byť. Totiž všetci Atenčania, ako aj prisťahovalci z cudziny, najviac času venovali tomu, že rozprávali alebo počúvali niečo nové. Pavel si zastal do stredu Areopágu a povedal: Muži Atenčania, podľa všetkého pozorujem, že ste neobyčajne nábožní. Keď som sa prechádzal a prezeral som si vaše svätyne, našiel som aj oltár s nápisom Neznámemu Bohu. Ja vám teraz teda hlásam to, čo uctievate, hoci to nepoznáte. Boh, ktorý stvoril svet a všetko, čo je v ňom, tento Boh, keďže je pánom neba i zeme, nebýva v chrámoch zhotovených rukami, ani si nedá slúžiť ľudskými rukami, ako keby voľačo potreboval, veď on dáva všetkému život, dých a všetko. On z jedného stvoril celé ľudské pokolenie, aby obývalo celý povrch zeme, vymedzil ľuďom čas a hranice bývania, aby hľadali Boha, či by ho dajako nenahmatali a nenašli, hoci od nikoho z nás nie je ďaleko. V ňom žijeme, hýbeme sa a sme, ako to povedali aj niektorí vaši básnici. Veď sme jeho rodom. Nuž ak sme Božím rodom, nesmieme sa nazdávať, že božstvo sa podobá zlatu, striebru či kameňu, výtvoru ľudského umu a zručnosti. Boh skončil s časom nevedomosti a teraz ľuďom hlása, aby všetci a všade činili pokánie. Lebo určil deň, keď bude spravodlivo súdiť celý svet skrze muža, ktorého ustanovil. Všetkým o tom poskytol spoľahlivý dôkaz, keď ho vzkriesil z mŕtvych. Keď počuli o vzkriesení z mŕtvych, niektorí si robili posmešky, iní zase hovorili: Vypočujeme si ťa, keď budeš o tom hovoriť, ale niekedy inokedy. A tak Pavel spomedzi nich odišiel. Niektorí muži mu však uverili a pripojili sa k nemu. Medzi nimi bol Dionýs Areopagita, žena menom Damaris a iní. Kapitola 18. Potom sa rozlúčil s Aténami a prišiel do Korintu. Tam našiel istého Žida menom Akvila, pôvodom z Pontu, ktorý nedávno prišiel z Itálie, a jeho manželku Priscilu. Obaja prišli preto, lebo na základe Klaudiovho nariadenia museli všetci Židia opustiť Rím. K ním sa teda pridal a keďže ovládal ich remeslo, ostal u nich bývať a pracovať. Boli totiž výrobcami stanov. Každú sobotu potom viedol rozhovory v synagóge a presviečal Židov i Grékov. Keď z Makedónie prišli Silas a Timotej, Pavel sa celkom venoval kázaniu slova a dokazoval Židom, že Ježíš je Kristus. Ale keď sa mu protivili a rúhali sa, otriasol si odev a povedal im: Vaša krv na vašu hlavu, ja som čistý. Odteraz pôjdem k pohanom. Odišiel teda od nich a vošiel do domu človeka menom Ticius Justus, ktorý uctieval Boha a jeho dom sa nachádzal v tesnom susedstve synagógy. No predstavený synagógy Crispus spolu s celým svojím domom uveril v pána a mnohí Korinťania, ktorí počúvali, uverili a dávali sa krstiť. V noci však pán vo videní povedal Pavlovi: Len sa neboj, nemlč, ale rozprávaj. Veď ja som s tebou. Tu nikto na teba nesiahne, aby ti ublížil, pretože v tomto meste mám veľa ľudu. Usadil sa tam teda na rok a 6 mesiacov a kázal im Božie slovo. Keď Galio bol prokonzulom Acháje, Židia jednomyselne povstali proti Pavlovi a predviedli ho pred súdnu stolicu s tvrdením: Tento človek navádza ľudí, aby uctievali Boha v rozpore so zákonom. Pavel sa už chystal otvoriť ústa, no Galio povedal Židom: Židia, keby išlo o nejakú krivdu alebo zločin,
trpezlivo, ako sa patrí, vypočul by som vás. No ak sú to spory o slová, mená alebo o váš zákon, tak si to vybavte sami. V takýchto veciach ja nechcem byť sudcom. A odohnal ich od súdnej stolice. Tu všetci chytili predstaveného synagógy Sostena a zbili ho priamo pred súdnou stolicou, ale Gallio tomu nevenoval pozornosť. Pavel tam zostal ešte mnoho dní. Potom sa však s bratmi rozlúčil a odplavil sa do Sýrie a s ním aj Priscila a Akvila. V Kenchreách si dal ostrihať vlasy, lebo dal sľub. Keď dorazili do Efezu, nechal ich tam. Sám však vošiel do synagógy a viedol rozhovory so Židmi. Keď ho prosili, aby zostal dlhšie, nesúhlasil, no pri rozlúčke povedal: Ak to bude Boh chcieť, znova sa k vám vrátim. A odplavil sa z Efezu. Keď prišiel do Cézarei, vystúpil, pozdravil cirkev a odišiel do Antiochie. Tam strávil nejaký čas a potom šiel ďalej. Postupne prechádzal cez Galackú krajinu a Frígiu a utvrdzoval všetkých učeníkov. Do Efezu prišiel istý Žid menom Apollo, pochádzajúci z Alexandrie. Bol to výrečný muž a zbehlý v písmach. Apollo bol oboznámený s Pánovou cestou. Rozprával so zápalom a múdro, presne učil o Ježišovi, hoci poznal iba Jánov krst. Začal smelo hovoriť aj v synagóge. Keď ho počuli Priscila a Akvila, ujali sa ho a ešte dôkladnejšie ho poučili o Božej ceste. Keďže Apollo chcel prejsť do Acháje, bratia ho povzbudili a napísali učeníkom, aby ho prijali. Keď tam prišiel, veľmi pomohol tým, čo vďaka milosti uverili. Rázne totiž vyvracal tvrdenie Židov, verejne dokazujúc pomocou písem, že Ježiš je Kristus. Kapitola 19. Práve vtedy, keď bol Apollo v Korinte, Pavel prešiel hornatým vnútrozemím a prišiel do Efezu, kde našiel niekoľkých učeníkov. Spýtal sa ich: Keď ste uverili, prijali ste Ducha Svätého? Odpovedali mu: Ani sme len nepočuli, že jestvuje Duch Svätý. Na to on povedal: Akým krstom ste teda boli pokrstení? Oni odpovedali: Jánovým krstom. Pavel na to povedal: Ján krstil krstom pokánia a hovoril národu, aby verili v toho, ktorý prichádza po ňom. To znamená v Ježiša. Keď to počuli, dali sa pokrstiť v meno Pána Ježiša. Keď na nich Pavel položil ruky, zostúpil na nich Duch Svätý a hovorili jazykmi i prorokovali. Všetkých mužov spolu bolo asi 12. Pavel vstúpil do synagógy, kde smelo hovoril. 3 mesiace viedol s nimi rozhovory a presviečal ich o Božom kráľovstve. Keď sa však niektorí zatvrdzovali, odmietali veriť a pred zástupom potupovali učenie, opustil ich, vyčlenil učeníkov a každý deň viedol rozhovory v Tyranovej škole. Toto trvalo 2 roky, takže všetci, čo bývali v Ázii, Židia i Gréci, počuli Pánovo slovo. Boh konal skrze Pavla neobyčajné divy, preto ľudia donášali chorým šatky a zástery, ktorými sa dotkli jeho tela, a neduhy ich opúšťali a zlí duchovia vychádzali z nich. Aj niektorí potulní židovskí zaklínači sa pokúšali vysloviť meno Pána Ježiša nad tými, čo mali zlých duchov, a hovorili: Zaklínam vás Ježišom, ktorého hlása Pavel. Robili to 7 synovia istého Skevu, židovského veľkňaza, ale zlý duch im odvetil: Ježiša poznám, aj o Pavlovi viem, ale kto ste vy? A človek, v ktorom bol zlý duch, sa na nich oboril, zmocnil sa 2 z nich a tak ich doriadil, že ušli z toho domu nahý a doráňaný. O tejto udalosti sa dozvedeli všetci Židia i Gréci, čo bývali v Efeze. Na všetkých doľahla bázeň
a zvelebovali meno Pána Ježiša. Prichádzali mnohí z tých, čo uverili, vyznávali a priznávali sa k svojim skutkom. Ba viacerí takí, čo sa zaoberali čarami, podonášali knihy a pred očami všetkých ich pálili. Keď zrátali ich cenu, vyšlo im 50 tisíc strieborných. Takto mocou Pánovou slovo rástlo a mocnelo. Po týchto udalostiach si Pavel zaumienil, že prejde cez Makedóniu a Acháju a pôjde do Jeruzalema. Povedal si: Pobudnem tam a potom sa musím pozrieť aj do Ríma. Do Makedónie poslal dvoch zo svojich pomocníkov, Timotea a Erasta, no sám ostal istý čas v Ázii. V tom čase vznikla nemalá vzbúra pre toto učenie. Istý zlatník menom Demeter vyrábal strieborné artemidine chrámiky a tým umožňoval remeselníkom nemalý zárobok. Raz týchto remeselníkov, ako aj robotníkov, ktorí pri tom pracovali, zhromaždil a povedal im: Mužovia, vidíte, že svoj blahobyt máme z tohto remesla? A vidíte a počujete aj to, že tento Pavel presvedčil a zviedol veľmi mnohých nielen v Efeze, ale takmer po celej Ázii. Hovorí, že bohovia urobení ľudskými rukami nie sú bohmi. Takto nám hrozí nebezpečenstvo, že naše remeslo stratí vážnosť, ale nebudú si vážiť ani chrám veľkej bohyne Artemidy a začne sa rúcať veleba tej, ktorú uctieva celá Ázia i celý svet. Keď to počuli, vzblkli hnevom a kričali: Veľká je efeská Artemis! V celom meste zavládol zmetok. Všetci sa hrnuli do divadla a strhli zo sebou aj Pavlových spoločníkov, Makedónčanov Gája a Aristarcha. Pavel chcel ísť medzi ľudí, ale učeníci mu to nedovolili. Aj niektorí Aziarchovia, ktorí boli jeho priateľmi, mu poslali odkaz s prosbou, aby nešiel do divadla. Každý vykrikoval niečo iné, lebo v zhromaždení panoval dokonalý zmetok a viacerí ani nevedeli, prečo sa tam zišli. Tu ľudia zo zástupu naviedli Alexandra, ktorého Židia poslali dopredu. Alexander si pokynom ruky vyžiadal ticho a chcel ľudu povedať obrannú reč. No keď zistili, že je to Žid, všetci jednohlasne asi 2 hodiny kričali: Veľká je efeská Artemis! Keď mestský pisár upokojil zástup, povedal: Muži, Efezania, kto by nevedel, že mesto Efez je strážcom chrámu veľkej Artemidy a jej obrazu, ktorý padol z neba? Keďže to naozaj nemožno poprieť, musíte sa upokojiť a nesmiete nič robiť unáhlene. Priviedli ste totiž týchto mužov, hoci sa nedopustili svetokrádeže a ani sa nerúhali našej bohyni. Ak teda Demeter a s ním spojení remeselníci vznášajú proti niekomu žalobu, tým sa zaoberajú verejné súdy a na to sú prokonzuli. Nech žalujú tam. Ak si ešte niečo žiadate, vyrieši sa to na zákonnom zhromaždení. Ináč nám totiž hrozí nebezpečenstvo, že pre dnešnú udalosť budeme obvinení zo vzbury, lebo nemáme ako vysvetliť tento zhluk. Po tých slovách rozpustil zhromaždenie. Kapitola 20. Keď vzbúra ustala, Pavel si zavolal učeníkov, povzbudil ich, rozlúčil sa a pobral do Makedónie. Prešiel tamojšími oblastiami a keď ich tam ponapomínal, prišiel do Grécka. Tam strávil 3 mesiace a potom sa chystal odplaviť do Sýrie. Pretože Židia mu strojili úklady, rozhodol sa pre návrat cez Makedóniu. Sprevádzali ho Pirhov syn Berojčan Sopatros, Tesaloničania Aristarchos a Sekundus, Derbejčan Gaius a Timotej, ako aj Ázijčania Tychikos a Trofimos. Oni však išli vopred a čakali nás v Troade. My sme sa po dňoch nekvasených chlebov odplavili z Filip
A opäť dní sme prišli za nimi do Troady, kde sme sa zdržali 7 dní. Keď sme sa prvý deň po sobote zišli na lámanie chleba, Pavel sa s nimi zhováral, lebo na druhý deň sa chystal odcestovať. Reč pretiahol až do polnoci. V hornej sieni, kde sme boli zhromaždení, svietilo mnoho lámp. Istý mládenec menom Eutychos sedel v obloku a keďže Pavel hovoril dlho, tvrdo zaspal a premožený spánkom spadol z tretieho poschodia. Keď ho zodvihli, bol mŕtvy. Ale Pavel zišiel dole, hodil sa na ňo, objal ho a povedal: Neznepokojujte sa, veď jeho duša je v ňom. Potom sa vrátil hore, lámal a jedol chlieb a dlho až do svitania rozprával. Potom odišiel. Chlapca však priviedli živého a to ich veľmi potešilo. My sme šli vopred, nasadli na loď a zamierili do Asu, kde sa k nám mal pripojiť Pavel. Tak nám to nariadil, lebo chcel putovať po súši. Keď sa s nami v Asse stretol, vzali sme ho na loď a prišli sme do Mytilény. Odtiaľ sme sa odplavili a na druhý deň sme sa dostali do blízkosti Chiosa. Ďalší deň sme pristali v Samu a o deň neskôr sme prišli do Milétu. Pavel sa totiž rozhodol obísť Efes, aby sa nezdržal v Ázii, lebo sa ponáhľal, aby bol podľa možnosti na deň Turíc v Jeruzaleme. Pavel poslal z Milétu odkaz do Efezu a pozval k sebe starších cirkvi. Keď prišli k nemu, povedal im: Vy viete, že od prvého dňa, ako som prišiel do Ázie, po celý čas som bol medzi vami. Slúžil som Pánovi so všetkou pokorou v slzách a pokušeniach, čo na mňa doľahli pre úklady Židov. Nezamlčal som vám nič užitočné, ale zvestoval a učil som vás verejne i po domoch. Vydával som svedectvo Židom aj Grékom, aby sa obrátili k Bohu a uverili v nášho Pána Ježiša. A teraz hľa, nútený duchom, idem do Jeruzalema, hoci neviem, čo ma tam čaká. Iba čo Duch Svätý mi rad radom po mestách dosvedčuje a hovorí, že ma čaká väzenie a súženie. Pravda, pokiaľ ide o môj život, neprikladám tomu nejakú cenu. Záleží mi len na tom, aby som dokončil svoj beh a službu, ktorú som prijal od Pána Ježiša, hlásať evanjelium o Božej milosti. Nuž a teraz viem, že nik z vás, medzi ktorými som chodil a ohlasoval kráľovstvo, už neuvidí moju tvár. Preto vám v dnešný deň prehlasujem, že som čistý od krvi všetkých, lebo som sa nikdy nezháčil a zvestoval som vám celú Božiu vôľu. Dávajte pozor na seba i na celé stádo, v ktorom vás Duch Svätý ustanovil za biskupov, aby ste pásli Božiu cirkev, ktorú si získal za cenu svojej vlastnej krvi. Ja viem, že po mojom odchode vniknú medzi vás zdraví vlci, ktorí nebudú šetriť stádo. Aj spomedzi vás samých povstanú mužovia, ktorí budú hovoriť prevrátene, len aby strhli učeníkov na svoju stranu. Preto bdejte a pamätajte, že 3 roky som so slzami dňom i nocou každého z vás neprestajne napomínal. Teraz vás odporúčam Bohu a slovu jeho milosti, ktoré má silu budovať a dať dedičstvo všetkým posveteným. Od nikoho som nežiadal ani striebro, ani zlato, ani odev. Sami viete, že tieto moje ruky zarobili na moje potreby i na potreby tých, čo boli so mnou. Vo všetkom som vám bol príkladom, že treba pracovať, ujímať sa slabých a pamätať na slová Pána Ježiša. Lebo on povedal: Blahoslavenejšie je dávať, ako prijímať. Keď to povedal, kľakol si a spolu s nimi sa modlil. Všetci sa pustili do veľkého plaču, hádzali sa Pavlovi okolo krku a boskávali ho. Najväčšmi však žalostili preto, lebo im povedal, že už nikdy neuvidia jeho tvár. A vyprevadili ho až na loď. Kapitola 21.
Keď sme sa s nimi rozlúčili, vyplávali sme na more. Priamou cestou sme prišli na Kos, nasledujúci deň na Rodos a odtiaľ do Patary. Tam sme našli loď, ktorá sa plavila do Fenície. Nastúpili sme na ňu a odplávali sme. Keď sme sa na dohľad priblížili k Cypru, minuli sme ho naľavo a plavili sme sa do Sýrie. Pristáli sme v Týre, lebo tam mali z lode vyložiť náklad. Vyhľadali sme teda učeníkov a zostali sme tam 7 dní. Učeníci z vnuknutia ducha varovali Pavla, aby nechodil do Jeruzalema. Po uplynutí 7 dní sme pokračovali v ceste. Všetci aj s manželkami a deťmi nás vyprevadili až za mesto. Tam sme na brehu pokľakli a pomodlili sme sa. Potom sme sa rozlúčili, nastúpili na loď a oni sa vrátili domov. Plavbu z Týru sme skončili príchodom do Ptolemajdy. Pozdravili sme bratov a zostali sme u nich 1 deň. Na druhý deň sme odcestovali a prišli do Cézareji. Tam sme vošli do domu evanjelistu Filipa, jedného zo 7, a ostali sme u ňoho. Mal 4 céry, panny, ktoré prorokovali. Keď sme tam boli niekoľko dní, prišiel z Judska istý prorok menom Agabos. Prišiel k nám, vzal Pavlov opasok, zviazal si nohy aj ruky a povedal: Duch Svätý hovorí toto. Muža, ktorému patrí tento opasok, takto zviažu Židia v Jeruzaleme a vydajú ho do rúk pohanov. Keď sme to počuli aj my, aj tamojší, sme Pavla prosili, aby do Jeruzalema nechodil, ale on odvetil: Čo to robíte? Prečo pláčete a drásate mi srdce? Veď ja som pripravený pre meno Pána Ježiša dať sa nielen zviazať, ale v Jeruzaleme aj zomrieť. Keďže sa nedal prehovoriť, prestali sme naliehať a povedali sme: Nech sa stane Pánova vôľa. Po týchto dňoch sme sa vybrali hore do Jeruzalema. Spolu s nami išli aj niektorí učeníci z Cézareji a tí nás viedli k istému Cyperčanovi Mnásonovi, dávnemu učeníkovi, u ktorého sme mali bývať. Keď sme prišli do Jeruzalema, bratia nás radostne privítali. Nasledujúci deň Pavel s nami navštívil Jakuba. Boli prítomní aj všetci starší. Pozdravil ich a potom rad radom vyrozprával, čo Boh jeho pôsobením urobil medzi pohanmi. Keď to počuli, oslavovali Boha a vraveli Pavlovi: Vidíš, brat, koľké tisíce Židov uverili. Všetci horlia za zákon. O tebe sa však dopočuli, že vraj učíš Židov, ktorí žijú medzi pohanmi, aby odpadli od Mojžiša, keďže hlásaš, že nemajú obrezávať deti ani zachovávať obyčaje. Nuž čo teraz? Určite sa dopočujú, že si prišiel. Urob teda, čo ti radíme. Máme tu 4 mužov, ktorí zložili sľub. Týchto vezmi so sebou, spolu s nimi sa očisť a zaplať za nich, aby si dali oholiť hlavu. Tak všetci poznajú, že nie je nič pravdy na tom, čo o tebe počuli, ale že aj sám dôsledne zachovávaš zákon. Pokiaľ ide o pohanov, ktorí uverili, napísali sme im list s rozhodnutím, že sa majú chrániť mesa obetovaného modlám, krvi, mesa zo zaduseného zvieraťa a smilstva. Vtedy vzal Pavel so sebou tých mužov. V nasledujúci deň sa s nimi dal očistiť, vošiel do chrámu a oznámil, kedy sa skončia dni očisťovania, počas ktorých bude prinesená obeť za každého z nich. Keď sa už tých 7 dní chýlilo ku koncu, zbadali ho v chráme Židia z Ázie. Zbuntošili celý dav, položili na ňo ruky a kričali: Mužovia, Izraeliti, pomáhajte! To je ten, ktorý všade učí proti národu, proti zákonu a proti tomuto miestu. Ba ešte aj Grékov viedol do chrámu, čím toto sväté miesto znesvetil. V meste s ním totiž predtým videli Efezana Trofima a tak sa domnievali, že Pavel ho viedol do chrámu. Celé mesto sa dalo do pohybu a ľud sa začal zbiehať. Chytili Pavla, vyvliekli ho z chrámu a ihneď zavreli brány. Už ho chceli zabiť, keď k veliteľovi práporu došlo hlásenie, že sa búri celý Jeruzalém. Veliteľ si okamžite vzal svojich vojakov a stotníkov a zbehol medzi nich. Keď ľudia zazreli veliteľa a vojakov, prestali Pavla biť.
Veliteľ k nemu pristúpil, vzal ho a rozkázal ho spútať dvoma reťazami. Vypytoval sa na ňo, kto je a čo vykonal. Ale každý z davu vykrikoval voľačo iné. Keď sa veliteľ v tom hurhaji nemohol dozvedieť nič spoľahlivé, rozkázal, aby ho odviedli do kasární v pevnosti. Keď Pavel prišiel k schodom, museli ho vojaci pri násilie davu niesť. Valilo sa totiž za ním množstvo ľudí, ktorí vykrikovali: "Pred ním!" Vo chvíli, keď ho vovádzali do pevnosti, povedal Pavel veliteľovi: "Môžem ti niečo povedať?" Veliteľ sa spýtal: "Vieš po grécky? Nie si ty ten Egypťan, ktorý pred pár dňami vyvolal vzbúru a vyviedol na púšť 4000 ozbrojených vzbúrencov?" Pavel odvetil: "Ja som žid z kilikijského Tarzu, občan z nie bezvýznamného mesta. Prosím ťa, dovol mi prehovoriť k ľudu." Keď mu to veliteľ dovolil, Pavel sa postavil na schodište a dal rukou znamenie. Keď sa rozhostilo hlboké ticho, prehovoril po hebrejsky: Kapitola 22. Mužovia, bratia a otcovia, vypočujte si teraz, čo vám chcem povedať na svoju obhajobu. Keď počuli, že sa im prihovára po hebrejsky, správali sa ešte tichšie. A Pavel povedal: "Ja som žid, narodený v kilikijskom Tarze, ale vychovaný tu, v tomto meste. Vzdelával som sa pri Gamalielových nohách, presne podľa zákona otcov. Horlil som za Boha, tak ako aj vy všetci dnes. Toto učenie som prenasledoval až na smrť. Sputnával som mužov i ženy a dával som ich do väzenia. Dosvedčí mi to aj veľkňaz a celá rada starších. Keď som od nich dostal aj listy pre bratov, šiel som do Damasku, aby som tých, čo tam boli v putách, priviedol do Jeruzalema a dal ich potrestať. No ako som sa okolo poludnia na svojej ceste blížil k Damasku, z nenazdania ma obklopilo prenikavé svetlo z neba. Padol som na zem a počul tieto slová: Saul, Saul, prečo ma prenasleduješ?" Odvetil som: "Kto si, pane?" A on mi odpovedal: "Ja som Ježiš Nazarecký, ktorého ty prenasleduješ. Tí, čo boli so mnou, videli síce svetlo, ale nepočuli hlas toho, ktorý ku mne hovoril." Povedal som teda: "Čo mám robiť, pane?" A pán mi povedal: "Vstaň, choď do Damasku a tam ti povedia všetko, čo máš urobiť." Pretože som bol žiarou toho svetla oslepený, moji spoločníci ma viedli za ruku a tak som prišiel do Damasku. Tu istý Ananiáš, zbožný muž podľa zákona, o ktorom vydávajú svedectvo všetci tamojší Židia, prišiel za mnou, pristúpil ku mne a povedal: "Brat Saul, znova viď." A ja som ho v tej chvíli videl. Na to Ananiáš povedal: "Boh našich otcov si ťa vopred vyvolil na to, aby si spoznal jeho vôľu, uvidel spravodlivého a počul jeho hlas. Lebo pred všetkými ľuďmi budeš jeho svedkom o tom, čo si videl a počul. A teraz čo váhaš? Vstaň, daj sa pokrstiť, zmy zo seba svoje hriechy a vzývaj jeho meno." Keď som sa vrátil do Jeruzalema a modlil sa v chráme, dostal som sa do vytrženia a videl som ho, ako mi vraví: "Ponáhľaj sa, odíď čo najrýchlejšie z Jeruzalema, lebo nepríjmu tvoje svedectvo o mne." A ja som povedal: "Pane, oni vedia, že som zatváral do väzení a bil v synagógach tých, čo veria v teba. A keď prelievali krv tvojho svedka Štefana, bol som pri tom, schvaľoval som to a strážil som šaty tých, čo ho zabíjali. On mi však povedal: choď, pretože ja ťa vyšlem ďaleko medzi pohanov." Počúvali ho, kým nepovedal tieto slová, ale potom začali silným hlasom kričať:
Preč s takýmto zo sveta! Nemá právo, aby žil! Kričali, strhávali zo seba šaty a vyhadzovali prach do vzduchu. Veliteľ rozkázal odviesť Pavla do kasární v pevnosti a nariadil ho bičovať a vypočúvať, aby sa dozvedel, prečo na neho tak kričia. Keď ho vytiahli na bičovanie, Pavel povedal stotníkovi, ktorý tam stál. Smiete bičovať rímskeho občana, a to ešte bez súdu? Keď to stotník počul, šiel za veliteľom, hlásil mu to a povedal: Čo to chceš urobiť? Veď ten človek je rímsky občan. Veliteľ teda prišiel za ním a povedal mu: Povedz mi, si ty rímsky občan? On odpovedal: Áno. Na to veliteľ povedal: Mňa to stálo veľa peňazí získať toto občianstvo. No Pavel povedal: Ale ja som sa ako taký už narodil. I hneď od neho odstúpili tí, čo sa chystali vypočúvať ho. A veliteľ, keď sa dozvedel, že Pavel je rímsky občan a on ho dal sputnať, dostal strach. Keďže veliteľ chcel presne vedieť, z čoho Židia Pavla obvinujú, na druhý deň mu sňal putá, prikázal, aby sa zišli veľkňazi a celá veľrada, priviedol Pavla a postavil ho pred nich. Kapitola 23. Pavel sa uprene zahľadil na veľradu a povedal: Mužovia, bratia, ja som až do dnešného dňa žil pred Bohom podľa svojho najlepšieho svedomia. Na to veľkňaz Ananiáš prikázal tým, čo stáli pri ňom, aby ho bili po ústach. Vtedy mu Pavel povedal: Boh bude byť teba, ty obielená stena. Sedíš tu, aby si ma súdil podľa zákona, no kážeš ma byť, čo je v rozpore so zákonom. Okolo stojaci mu však povedali: Ty nadávaš Božiemu veľkňazovi? Na to Pavel odpovedal: Nevedel som, bratia, že je to veľkňaz. Je predsa napísané: Nebudeš zlorečiť vladárovi svojho ľudu. Keďže Pavel vedel, že jednu časť veľrady tvoria Sadukaji a druhú farizeji, zvolal vo veľrade: Mužovia, bratia, ja som farizej, syn farizeja, a súdia ma pre nádej a zmrtvých vstanie. Len čo to povedal, medzi farizejmi a Sadukajmi vznikla škriepka a zhromaždenie sa rozdvojilo. Sadukaji totiž tvrdia, že nie je to zmrtvých vstania, ani aniela, ani ducha, kým farizeji vyznávajú jedno i druhé. Strhol sa veľký krik, pričom niektorí zákonníci zo skupiny farizejov vstali a rázne presadzovali svoju mienku. Na tomto človekovi nenachádzame nič zlé. A čo ak k nemu prehovoril duch alebo aniel? Keď rozbroj zosilnil, veliteľ dostal strach, aby Pavla neroztrhali, a preto nariadil vojakom, aby zišli dolu. Vytrhli im ho a odviedli do kasární v pevnosti. V nasledujúcu noc zjavil sa mu Pán a hovoril: Buď silný, lebo ako si svedčil o mne v Jeruzaleme, tak musíš svedčiť aj v Ríme. Keď sa rozhodnilo, Židia sa zišli a kliatbou sa zaprisahali, že nebudú ani jesť, ani piť, kým Pavla nezabijú. Účastníkov tohto sprisahania bolo vyše 40. Prišli k veľkňazom a starším a povedali: Zaviazali sme sa prísahou a kliatbou, že nič nevezmeme do úst, kým Pavla nezabijeme. Teraz vy spolu s veľradou požiadajte veliteľa, aby ho priviedol k vám, ako keby ste chceli dôkladnejšie vyšetriť jeho prípad. No my sme pripravení zmárniť ho skôr, ako sa priblíži. Syn Pavlovej sestry sa však dopočul o týchto úkladoch, preto sa vybral a zašiel do kasární v pevnosti, aby to oznámil Pavlovi. Na to Pavel privolal jedného stotníka a povedal: Odveď tohto chlapca k veliteľovi, lebo mu má čosi oznámiť. Stotník ho teda vzal, priviedol ho k veliteľovi a povedal: Zavolal si ma väzeň Pavel a poprosil ma, aby som tohto mládenca zaviedol k tebe, lebo ti má niečo povedať.
Veliteľ vzal chlapca za ruku, utiahol sa s ním bokom a spýtal sa ho: Čože mi to máš oznámiť? A chlapec povedal: Židia sa dohodli, že ťa poprosia, aby si zajtra priviedol Pavla pred veľradu, ako keby sa dôkladnejšie o ňom chceli niečo dozvedieť. No ty sa im nedaj presvedčiť, lebo číha na neho viac ako 40 chlapov spomedzi nich, ktorí sa zaprisahali, že nebudú ani jesť, ani piť, kým ho nezmárnia. A teraz pripravení, čakajú na tvoj súhlas. Veliteľ teda mladíka prepustil a prikázal mu: Nikomu nevyzerať, že si mi to oznámil. Potom si zavolal dvoch stotníkov a povedal im: Pripravte na 9. hodinu večer 200 vojakov, 70 jazdcov a 200 kopijníkov, aby sa vydali na cestu až do Cézarej. Dostali príkaz pristrojiť aj mulice, aby posadili na ne Pavla, a tak ho bezpečne dopravili k miestodržiteľovi Félixovi. Napísal aj list tohto znenia: Claudius Lysias pozdravuje vznešeného miestodržiteľa Félixa. Tohto muža chytili Židia a už ho chceli zmárniť, keď som sa dostavil s vojskom a vytrhol som im ho, lebo som sa dozvedel, že je Riman. Keďže som chcel zistiť, z čoho ho vlastne obviňujú, zaviedol som ho pred ich veľradu. Tam som zistil, že ho žalujú pre akési sporné otázky ich zákona, ale nenašiel som nejaké obvinenie, za ktoré by si zasluhoval smrť alebo putá. Keď som dostal hlásenie, že proti tomuto mužovi stroja úklady, i hneď som ho poslal k tebe a nariadil som žalobcom, aby ti povedali, čo majú proti nemu. Buď zdravý. Vojaci teda podľa rozkazu vzali Pavla a v noci ho zaviedli do Antipatridy. Na druhý deň sa vrátili do pevnosti a jazdcov nechali ísť s ním ďalej. Keď prišli do Cézarei, odovzdali miestodržiteľovi list a predstavili mu Pavla. Miestodržiteľ si list prečítal a spýtal sa, z ktorej provincie pochádza. Keď sa dozvedel, že z Kilíkie, povedal: Vypočujem ťa, keď prídu aj tvoji žalobcovia. Potom rozkázal strážiť ho v Herodesovom paláci. Kapitola 24. Po 5 dňoch zišiel veľkňaz Ananiáš s niekoľkými staršími a istým rečníkom Tertullom a predstúpili pred miestodržiteľa so žalobou proti Pavlovi. Predvolali ho a Tertullus začal prednášať obžalobu. Tvojou zásluhou môžeme sa tešiť hlbokému mieru a vďaka tvojej rozvážnosti uskutočnili sa nápravy v prospech tohto národa. Toto uznávame, vznešený Félix, vždy a všade s veľkou vďačnosťou. No aby som ťa pridlho nezdržiaval, prosím ťa, krátko nás vypočuj s láskavosťou pre teba príznačnou. Zistili sme totiž, že tento muž je ako morová nákaza a vyvoláva rozbroje medzi všetkými Židmi na celom svete a je pohlavárom sekty Nazorejcov. Dokonca sa pokúsil znesvetiť aj chrám, ale sme ho chytili. Keď ho budeš vyšetrovať, budeš môcť aj sám spoznať to všetko, z čoho ho my obviňujeme. Na to sa k Tertulovi pripojili Židia a tvrdili, že je to tak. Keď mu miestodržiteľ dal pokyn, aby hovoril, Pavel povedal: Viem, že už veľa rokov si sudcom tohto národa. Preto svoju obhajobu prednesiem spokojnou mysľou. Sám si môžeš overiť, že to nie je viac ako 12 dní, čo som prišiel do Jeruzaléma pokloniť sa Bohu. A ani v chráme, ani v synagógach, ani v meste ma nepristihli, že by som s niekým viedol rozhovory, to bolo, že by som poburoval dávu.
a nemôžu to dokázať ani tí, čo teraz na mňa žalujú. Priznávam sa ti však k tomu, že slúžim Bohu svojich otcov podľa zásad cesty, ktorú títo nazývajú sektou, a že verím všetkému, čo je napísané v zákone a u prorokov. Mám nádej v Boha, že bude vzkriesenie spravodlivých i nespravodlivých, ktoré očakávajú aj oni. Preto sa aj ja usilujem o to, aby som mal vždy svedomie bezúhony pred Bohom i pred ľuďmi. Po viacerých rokoch som prišiel, aby som odovzdal svojmu národu hmotné milodary a aby som priniesol obete. Pri tomto ma, ale bez zástupu a bez hluku, našli očisteného v chráme niektorí Židia z Ázie. Oni by tu mali byť pred tebou a žalovať, ak majú niečo proti mne. Alebo nech ti aj títo povedia, akú neprávosť na mne našli, keď som stál pred veľradou. Nič. Iba ten jediný výrok, ktorý som vykríkol stojac pred nimi. Dnes ma súdite pre zmrtvých vstanie. Félix veľmi dobre vedel o tejto ceste a odročil ich vec slovami: Keď príde veliteľ Lysias, rozsúdim váš spor. Stotníkovi však nariadil, aby strážil Pavla v miernej väzbe a aby nebrádil nikomu z jeho priateľov poslúžiť mu. Niekoľko dní na to prišiel Félix so svojou manželkou Drusilou, ktorá bola židovka, poslal po Pavla a počúval ho, čo hovorí o viere v Krista Ježiša. Keď začal hovoriť o spravodlivosti, zdržanlivosti a budúcom súde, Félix sa naľakal a povedal: Na teraz odíď. Zavolám ťa, až budem mať čas. Pritom tiež dúfal, že mu Pavel dá peniaze. Preto častejšie posielal po neho a zhováral sa s ním. Po dvoch rokoch sa stal Félixovým nástupcom Porcius Festus. Félix chcel preukázať Židom priazeň, preto nechával Pavla vo väzení. Kapitola 25. Tri dni po svojom nástupe v provincii odišiel Festus z Cézareji do Jeruzalema. Tam sa na ňo obrátili veľkňazi a židovskí vodcovia so žalobou proti Pavlovi. Prosili a žiadali ho, aby sa pridal na ich stranu a dal predviesť Pavla do Jeruzalema. Strojili totiž úklady, že ho po ceste zmárnia. Festus im odpovedal, že Pavel je vo väzení v Cézareji a že on sám tá čoskoro odcestuje. Preto tí, čo majú medzi vami moc, povedal, nech idú so mnou. A ak ten muž spáchal niečo zlé, nech na neho žalujú. Nezdržal sa u nich dlhšie ako 8 alebo 10 dní a zišiel do Cézareji. Na druhý deň zasadol na súdnu stolicu a rozkázal predviesť Pavla. Keď sa Pavel dostavil, obstúpili ho Židia, čo prišli z Jeruzalema, a vznášali proti nemu veľa ťažkých obvinení, no nevedeli ich dokázať. Pavel sa bránil. Ničím som sa neprehrešil ani proti židovskému zákonu, ani proti chrámu, ani proti cisárovi. No Festus chcel preukázať Židom priazeň, preto odpovedal Pavlovi: Chceš ísť do Jeruzalema a tam sa dať v mojej prítomnosti súdiť pre tieto veci? Pavel však povedal: Stojím pred cisárovou súdnou stolicou a pred ňou ma treba súdiť. Židom som nijako neukrivdil, ako vieš veľmi dobre aj sám. Ak som teda vinný a spáchal som niečo také, za čo si zasluhujem smrť, nezdráham sa zomrieť. Ale ak nie to nič pravdy na tom, čo títo na mňa žalujú, nik im ma nemôže vydať. Odvolávam sa k cisárovi. Vtedy sa Festus porozprával s radou a odpovedal: K cisárovi si sa odvolal, k cisárovi pôjdeš. Po uplynutí niekoľkých dní pricestoval do Cézareji kráľ Agripa s Bernikou, aby pozdravili Festa. Keď tam trávili už viac dní, Festus sa kráľovi zmienil o Pavlovom prípade. Je tu jeden väzeň, ktorého tu nechal Félix.
Keď som bol v Jeruzaleme, obrátili sa na mňa s jeho prípadom židovskí veľkňazi a starší a dožadovali sa jeho odsúdenia. Odpovedal som im, že u Rimanov nie je zvykom vydať obžalovaného skôr, ako by dostal možnosť brániť sa proti obvineniu v prítomnosti žalobcov. Prišli sem teda za mnou a ja som bezodkladne na druhý deň zasadol na súdnu stolicu a prikázal som predviesť onoho človeka. Žalobcovia ho obstúpili, no nevzniesli proti nemu nejaké obvinenie zo zločinov, z ktorých som ho ja podozrieval. Mali s ním iba akési spory o svojom náboženstve a o akomsi Ježišovi, ktorý zomrel a o ktorom Pavel tvrdí, že žije. Keďže som bol v rozpakoch, ako tieto veci riešiť, opýtal som sa, či by nechcel ísť do Jeruzalema a tam sa dať pre toto súdiť. Ale Pavel sa odvolal a žiadal, aby bol väznený až do rozhodnutia jeho veličenstva. Prikázal som teda strážiť ho, kým ho nepošlem k cisárovi. Na to Agripa povedal Festovi: Ja by som si tiež rád vypočul toho človeka. Zajtra ho budeš môcť počuť, odpovedal mu Festus. Na druhý deň prišli Agripa a Bernika s veľkou okázalosťou. Vstúpili do súdnej siene spolu s vysokými dôstojníkmi a poprednými osobnosťami mesta. Na to na Festov príkaz priviedli Pavla. Festus povedal: Kráľ Agripa a všetci s nami tu prítomní mužovia, vidíte tohto človeka. Preňho na mňa naliehalo celé množstvo Židov v Jeruzaleme i tu. Všetci kričali, že nesmie zostať nažive. Ja som zistil, že neurobil nič také, za čo by si zasluhoval smrť. No on sa odvolal k jeho veličenstvu, nuž som sa rozhodol poslať ho tam. Nemám však nič určité, čo by som o ňom panovníkovi mohol napísať. A preto som ho dal predviesť pred vás, hlavne pred teba, kráľ Agripa, aby som po vypočutí mal čo napísať. Zdá sa mi totiž nerozumné poslať väzňa a neuviesť jeho vinu. Kapitola 26. Agripa povedal Pavlovi: Dovoluje sa ti hovoriť na svoju obranu. Tu Pavel vystrel ruku a začal svoju obhajobu. Kráľ Agripa, pokladám sa za šťastného, že sa smiem dnes obhajovať pred tebou, proti všetkému, z čoho ma Židia obvinujú, a to hlavne preto, že ty poznáš všetky židovské obyčaje a sporné otázky. Prosím ťa teda, vypočuj ma trpezlivo. Všetci Židia vedia, aký bol môj život od mladí. Poznajú, aký bol od začiatku v mojom národe i v Jeruzaleme. Poznajú ma od začiatku. A ak by chceli, mohli by vydať svedectvo, že som ako farizej žil podľa najprísnejšieho smeru nášho náboženstva. Ale teraz stojím pred súdom pre nádej zasľúbenia, ktoré dostali naši otcovia od Boha. 12 kmeňov nášho národa dúfa, že toto zasľúbenie dosiahne, a všetkých týchto 12 kmeňov mu vytrvalo slúži vo dne i v noci. Pre túto nádej kráľu ma Židia žalujú. Čo sa vám zdá neuveriteľné na tom, že Boh kriesi mŕtvych? Ja som si myslel, že sa musím všemožne protiviť menu Ježiša Nazareckého. To som v Jeruzaleme aj urobil. Keď som dostal od veľkňazov splnomocnenie, osobne som dal veľa svätých pozatvárať do väzenia, a keď ich zabíjali, schvaľoval som to. Vo všetkých synagógach som ich často trestami nútil rúhať sa a v nesmiernej zúrivosti proti ním som ich prenasledoval ešte aj po mestách v cudzine. V súvislosti s tým som sa so splnomocnením a poverením veľkňazov vybral do Damasku. Kráľu, cestou som na pravé poludnie videl svetlo z neba jasnejšie ako slnko, a to svetlo ožiarilo mňa i všetkých mojich spolucestujúcich. Keď sme všetci padli na zem, počul som hlas, ktorý mi hebrejsky hovoril:
Saul, Saul, prečo ma prenasleduješ? Ťažko sa budeš vzpierať proti ostňu. Spýtal som sa, kto si, pane? A pán odpovedal, ja som Ježiš, ktorého ty prenasleduješ. Ale vzchop sa a postav sa na nohy. Totiž preto som sa ti zjavil, aby si sa stal mojím služobníkom a svedkom toho, čo si videl i toho, čo ti ukážem. Vytrhol som ťa z tohto ľudu aj spomedzi pohanov, ku ktorým ťa posielam, aby si im otvoril oči, aby sa odvrátili od tmy k svetlu a od satanovej moci k Bohu a tak dosiahli odpustenie hriechov a účasť medzi tými, ktorí sú posvetení vierou vo mňa. Preto, kráľ Agripa, nebol som neposlušný nebeskému videniu, lež hlásal som najprv tým, čo sú v Damasku, a potom v Jeruzaleme, aj v celej judskej krajine, i pohanom, aby sa kajali, obrátili k Bohu a konali skutky hodné pokánia. Preto to ma Židia chytili, keď som bol v chráme a pokúšali sa ma zabiť. Ale Boh mi pomáhal. A tak som obstál až do dnešného dňa a svedčím malému i veľkému. No pritom nehovorím nič viac, iba to, čo predpovedali proroci a Mojžiš, že sa stane. To znamená, že Kristus bude trpieť, že prvý vstane z mŕtvych a bude zvestovať svetlo tomuto ľudu i pohanom. Keď sa takto obhajoval, Festus zvolal mocným hlasom. Šalieš, Pavel, tvoja veľká učenosť ťa ženie do šialenstva. No Pavel mu povedal. Nešaliem, vznešený Festus. Hovorím pravdu a moje slová sú triezve. Král sa vyzná v týchto veciach a preto pred ním hovorím tak otvorene, lebo neverím, že by mu niečo z toho bolo neznáme. Veď sa to neodohrávalo kdesi v zákutí. Veríš, kráľ Agripa, prorokom? Viem, že veríš. Ale Agripa povedal Pavlovi. Čo skoro by si ma presvedčil, aby som sa stal kresťanom? A Pavel na to. Želal by som si od Boha, aby si sa nie len ty, ale aj všetci ostatní, ktorí ma dnes počúvajú, skôr alebo neskôr stali takými, ako som ja. Okrem týchto pút. Tu vstal kráľ, miestodržiteľ, Bernika a ostatní, čo s ním sedeli, a pri odchode si medzi sebou hovorili. Tento človek nerobí nič, za čo by si zasluhoval smrť alebo putá. A Agripa povedal Festovi. Tento človek mohol byť prepustený, keby sa nebol odvolal k cisárovi. Kapitola 27. Len čo bolo rozhodnuté, že sa budeme plaviť do Itálie, odovzdali Pavla a niektorých ďalších väzňov stotníkovi menom Julius z cisárskej kohorty. Nastúpili sme na loď za Dramitia, ktorá sa chystala na plavbu popri pobreží Ázie. Keď sme vyrazili na šíre more, bol s nami Aristarchos, Makedónčan z Tesaloniky. Na druhý deň sme pristáli v Sidóne. Julius sa zachoval voči Pavlovi ľudsky a dovolil mu zájsť k priateľom, aby od nich dostal zaopatrenie. Keď sme odtiaľ vyrazili na more, plavili sme sa v závetrí popri Cypre, lebo vetri duli proti nám. Plavili sme sa pozdĺž Kilíkie a Pamfílie a došli sme do Líkijskej Myry. Tam našiel stotník alexandrijskú loď, ktorá sa plavila do Itálie a naložili nás na ňu. Veľa dní sme sa plavili veľmi pomaly a horko ťažko sme sa dostali ku Knidu. Keďže vietor nám nedovoľoval pristáť, plavili sme sa v závetrí Kréty popri Salmóne. Len tak sme ju oboplávali a došli sme na isté miesto, ktoré sa volá Krásne prístavy, nedaleko mesta Lasaja. Pretože ubehlo pomerne veľa času, plavba už bola nebezpečná, lebo už prišiel aj pôst. Preto ich Pavel varoval. Muži,
Badám, že plavba bude spojená s veľkým nebezpečenstvom a vážnou škodou nielen pre náklad a plavidlo, ale aj pre naše životy. No stotník viacej dôveroval kormidelníkovi a majiteľovi lode ako Pavlovým slovám. A keďže prístav nebol vhodný na prezimovanie, väčšina sa rozhodla odtiaľ vyplávať a podľa možnosti sa dostať do kréckého prístavu Fojnika, ktorý je obrátený na juhozápad až severozápad, a tam prečkať zimu. Začal viať južný vietor a tak sa nazdávali, že sa im podarí dosiahnuť, čo si zaumienili. Zdvihli teda kotvu a plavili sa tesne popri kréte. Ale krátko na to sa strhol búrlivý severovýchodný vietor, ktorý má meno Euraklión. Keď sa vietor zmocnil lode a nebolo možné udržať kurz, nechali sme loď vetru na pospas a nechali sme sa ním unášať. Keď sme sa hnali v závetri popri ostrovčeku, ktorý sa volá Kauda, horko ťažko sme zachránili čln. Keď ho potom vytiahli, použili pomocné zariadenie a podpásali loď. Potom v obave, aby nenarazili na plitčinu Sirtis, zvinuli plachtu a takto sa nechali unášať. Avšak búrka nami prudko zmietala, preto na druhý deň vyhadzovali náklad. A na tretí deň vlastnými rukami povyhadzovali aj lodné náradie. No keď sa už viac dní neobjavovalo ani slnko, ani hviezdy a pritom búrka zúrila stále nezmenšenou silou, začali sme strácať všetku nádej na záchranu. Ľudia už dlho nič nejedli. Vtedy sa Pavel postavil do stredu a povedal: Mali ste ma, mužovia, poslúchnuť a nehýbať sa z kréty. Boli by ste si ušetrili túto škodu a stratu. Teraz vás vyzývam, aby ste neklesali na duchu, lebo nikto z vás nepríde o život, iba plavidlo sa zničí. Tejto noci totiž pri mne zastal anjel toho Boha, ktorému patrím a ktorému slúžim, a povedal: Neboj sa, Pavel. Máš predsa stáť pred cisárom a Boh ti daroval všetkých, čo sa plavia s tebou. Preto, mužovia, neklesajte na duchu. Verím totiž Bohu, že to bude tak, ako mi povedal. Musíme však priraziť k nejakému ostrovu. Keď nadišla 14. noc a hnalo nás to po Adriatickom mori, okolo polnoci sa námorníkom zdalo, že sa k ním blíži nejaká zem. Spustili olovnicu a namerali 20 siah hĺbky. Keď prešli kúsok, spustili ju znova a namerali 15 siah. V obave, aby sme nenarazili na skaliská, spustili zo zadnej časti lode 4 kotvy a želali si, aby už bol deň. Keď sa námorníci pokúšali uísť z lode a spustili čln na more pod zámienkou, že idú spustiť kotvy aj z prednej časti lode, Pavel povedal stotníkovi a vojakom: Ak títo nezostanú na lodi, ani vy sa nemôžete zachrániť. Vtedy vojaci preťali povrazy na člne a nechali ho spadnúť. A kým nezačalo svitať, Pavel všetkých vyzval, aby si zajedli. Vravel: Dnes je už 14. deň, čo vyčkávate bez jedla a nič ste nevzali do úst. Preto vás vyzývam, aby ste si zajedli, veď je to potrebné na vašu záchranu, lebo nikomu z vás sa ani vlas z hlavy nestratí. Keď to povedal, vzal chlieb a pred všetkými sa poďakoval Bohu, rozlomil ho a začal jesť. Všetkým sa vrátila dobrá myseľ a aj oni sa pustili do jedla. Všetkých dovedna nás bolo na lodi 286. Keď sa nasýtili, odľahčili loď tým, že vyhádzali do mora obilie. Keď sa rozhodnilo, nevedeli, kde sa nachádzajú. Spozorovali iba akýsi záliv s vhodným pobrežím, kde chceli podľa možnosti s loďou pristať. Odťali teda kotvy po oboch stranách a spustili ich do mora. Uvoľnili aj povrazy na kormidlách, napli prednú plachtu a po vetre mierili do zálivu. Nabehli však na plitčinu, kde s loďou uviazli. Predok lode sa zaboril a ostal nehybný, kým zadná časť lode sa pod náporom vln rozpadla. Vojaci sa rozhodli väzňov pozabíjať, aby niektorý nevyplával a neušiel. Avšak stotník chcel Pavla zachrániť a preto im prekazil ich úmysel. Dal teda rozkaz, aby tí, čo vedia plávať, zoskočili prví a vyšli na breh. Ostatní mali preplávať buď na doskách, alebo na troskách lode. Takto sa všetci dostali na zem a zachránili sa.
Kapitola 28. Keď sme sa zachránili, dozvedeli sme sa, že ostrov sa volá Malta. Domorodci sa k nám správali neobyčajne láskavo. Rozložili oheň a všetkých nás prijali, lebo začalo pršať a bolo chladno. Keď Pavel nazbieral hrb raždia a kládol z neho na oheň, zahryzla sa mu do ruky vretenica, ktorá unikla pred horúčavou. Keď domorodci uvideli, ako mu had visí na ruke, vraveli si: tento človek je iste vrah. Hoci sa zachránil pred morom, trestajúca spravodlivosť mu nedopraje žiť. On ho však striasol do ohňa a nič sa mu nestalo. Oni čakali, že čo skoro opuchne alebo zaraz padne mŕtvy. Ale keď už dlho čakali a videli, že sa s ním nič zlé nedeje, zmenili mienku a vraveli, že je Bohom. V okolí toho miesta mal pozemky náčelník ostrova, ktorý sa volal Publius. Ten nás prijal a 3 dni sa o nás prívetivo staral ako o hostí. Publiov otec práve vtedy ležal chorý, mal úplavicu s horúčkou. Pavel vošiel k nemu, pomodlil sa, položil na neho ruky a uzdravil ho. Keď sa to stalo, prichádzali aj ďalší chorí z ostrova a boli uzdravovaní. Tí nás zahrnuli mnohými poctami a keď sme odchádzali, dali nám, čo sme potrebovali. Po 3 mesiacoch sme sa odplavili na jednej alexandrijskej lodi, ktorá zimovala na ostrove. Loď mala v znaku blížencov. V Syrakúzach, kde sme pristali, sme strávili 3 dni. Odtiaľ sme sa plavili popri pobreží a došli sme do Regia. Keďže deň na to zavial južný vietor, za 2 dni sme došli do Puteol. Tam sme našli bratov, ktorí nás poprosili, aby sme u nich zostali 7 dní. A tak sme prišli do Ríma. Keď sa tamojší bratia o nás dopočuli, prišli nám v ústrety až k Apiovmu fóru a 3 krčmám. Keď ich Pavel uzrel, vzdával Bohu vďaky a nadobudol odvahu. Po príchode do Ríma Pavlovi dovolili bývať v súkromí s vojakom, ktorý ho strážil. Po 3 dňoch Pavel zvolal popredných Židov. Keď sa zišli, hovoril im: mužovia, bratia, ja som neurobil nič ani proti Bohu, ani proti zvykom otcov, no v Jeruzaléme ma uväznili a vydali do rúk Rimanom, ktorí ma na základe vyšetrovania chceli prepustiť, lebo nenašli na mne nejakú vinu hodnú smrti. Keď sa Židia tomu protivili, bol som donútený odvolať sa k cisárovi, ale nie preto, aby som z niečo obžaloval svoj národ. Preto som vás teda zavolal, aby som sa s vami stretol a pozhováral. Veď túto reťaz nosím pre nádej Izraela. No oni mu povedali: my sme o tebe nedostali žiaden list z Judska. Ani sem neprišiel nikto z bratov, ktorý by o tebe povedal niečo zlé. Ale radi od teba počujeme, ako zmýšľaš, lebo o tejto sekte vieme, že jej všade odporujú. Určili mu teda deň a viacerí prišli k nemu tam, kde sa Pavel ubytoval. Od rána až do večera im vysvetľoval a svedčil o kráľovstve Božom a presviečal ich o Ježišovi dôkazom z Mojžišovho zákona a prorokov. Tomu, čo hovoril, niektorí uverili, iní však neverili. Keďže neboli jednomyselní, rozišli sa, keď Pavel povedal tieto slová: Duch Svätý dobre povedal vašim otcom ústami proroka Izaiáša. Choď k tomuto ľudu a povedz: budete len počúvať a počúvať, ale nepochopíte. Budete len pozerať a pozerať, ale neuvidíte. Lebo otupelo srdce tohto ľudu, ušami ťažko počuli, aj oči si zažmúrili, len aby očami nevideli a ušami nepočuli. Aby srdcom nechápali a neobrátili sa. A ja ich neuzdravím. Vedzte teda, že táto Božia spása je poslaná pohanom. A oni budú počúvať. Keď to povedal, Židia od neho odišli a dlho sa medzi sebou dohadovali. Pavel ostal celé 2 roky vo svojom najatom byte a prijímal všetkých, ktorí k nemu prichádzali. Hlásal Božie kráľovstvo
a učil o Pánu Ježišovi Kristovi celkom smelo a bez prekážok.